Ďalším bodom je prerokovanie bodu návrh na vznik novej spoločnosti Penzión Bod 2 SRO a návrh na menovanie konateľa novej spoločnosti Penzión Bod 2 SRO. Poslanci mestského zastupiteľstva v Moldave nad Bodvou prijali na svojom 16. zasadnutí dňa 4.2.2016 uznesenie číslo 161/2016, ktorým bol schválený zámer založenia novej obchodnej spoločnosti Penzión Bod 2 SRO so 100% majetkovým vkladom zakladateľa. Mesto Moldava nad Bodvou bude 100% zakladateľom a jediným vlastníkom uvedenej spoločnosti, pričom jeho výška vkladu do základného imenia obchodnej spoločnosti bude 10 000 eur. Za správcu vkladu správca z vkladu bude ustanovený podľa zákona. Konateľ za prvého štatutára, konateľ obchodnej spoločnosti Mestský úrad Moldave nad Bodvou navrhuje inžiniera Jana Černického, bytom Lomonosová 8, 040-01 Košice. Dozorná rada za prvých členov dozornej rady obchodnej spoločnosti Mestský úrad Moldave nad Bodvou navrhuje Miriam Špegárovú, zamestnanca mesta, Ing. Norberta Krušinského, poslanca, a Zoltána Doboša, poslanca. Vyjadrenie komisie obchodu. Komisia obchodu a služieb podnikateľského sektoru prejednal rozdelenie spoločnosti Bodva Taleserov a vec zobral na vedomie. A odporúča alebo neodporúča? Tak odporúča. Prosím? Zobral na vedomie a odporúčal to, že aby každý poslanec sa tam pozrel ešte na to a... Koľko poslancov tam bolo sa pozrieť na... Asi traja sme boli poslanci, lebo to sme boli členovia komisie a ešte sme tam navrhli, aby všetci poslanci sa tam hneď sa prídu pozrieť na to, že... To znamená, nezaujali ste stanovisko. Dobre, finančná komisia. Ďakujem pekne. Finančná komisia dospela k záveru a to rozdeliť tento bod do dvoch bodov a to rozdeliť schválenie návrhu vzniku novej spoločnosti a schválenie návrhu na menovanie konateľa spoločnosti. To je za prvé a za druhé. A k týmto bodom zaujala nasledovné stanovisko. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh na vznik novej spoločnosti Penzión Bod 2 SRO. A druhé, finančná komisia neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh na menovanie konateľa novej spoločnosti Penzión Bod 2. Dobre, ďakujem, nech sa páči diskusia. Áno, pán Ikréni a pán Šomody. Určite je to v poriadku ošetrené, len nerozumiem, prečo zakladáme to a nemáme to rozdelené. Že to sme neodsúhlasili, to rozdelenie. Ako je to ošetrené právne? Lebo niečo je, či vieš to lepšie? Dobre, ďakujem. Dobre, pán Šomody. Pán Šomody. Ďakujem za slovo. Nakoľko som nebol prítomný na schôdzi, kde sa prejednával tento zámer založenia novej obchodnej spoločnosti s názvom Penzión Bod 2 SRO so 100% majetkovým vkladom mesta nad Bodvou, tak som sa pozrel na tento zámer, ktorý to bol dátum aj, mám to pred sebou. Zámer mesta Moldava nad Bodvou, číslo 5/2016, zo dňa 12.1.2016. Začal som si to pozerať všetko, je tu opísané, tu je slohová práca, ako vyzerá Penzión Bod 2, koľko je tam zamestnancov, ale nikde som nenašiel nejaké ekonomické zhodnotenie, že prečo to máme zrobiť, čo je podstatné. Akože to neviem pochopiť, že sa tam jedno číslo pomaly neobjavilo. Aj keď sa objavili nejaké čísla, napríklad, že hodnota základu imania novozaloženej spoločnosti bude v výške 5 000 eur, predpokladám, dalo sa to aj do rozpočtu a naraz už tu na,
mám 10 000 eur, hej, tak neviem, tak v našom rozpočte je to všetko možné, že tak sa kryví ten rozpočet. No ale toto je nič, to oproti ostatným veciam, čo som zistil, to je 0 bodov. Ja som sa začal zamýšľať na tom, že či sa vytvorí nová, čisto nová spoločnosť, alebo sa stará rozdelí, lebo to je obrovský rozdiel. A teraz poviem prečo. Pokiaľ by sme delili spoločnosť, tak rozdelenie spoločnosti je spôsob zrušenia spoločnosti bez likvidácie, pri ktorom dochádza k jej zániku. Celé imanie, majetok, pozor, ale aj záväzky, takejto zanikajúcej spoločnosti prechádza na iné novozniknuté spoločnosti, ktoré sa svojím vznikom stávajú právnymi nástupcami zanikajúcej spoločnosti. Dôležité je najmä to, že každá z nástupnických spoločností ručí za záväzky, ktoré prešli rozdelením zo zaniknutej spoločnosti na ostatné spoločnosti celým svojim majetkom, pričom na splnenie záväzku sú zaviazané spoločne a nerozdielne. To znamená, že pokiaľ mala zanikajúca spoločnosť záväzok voči veriteľovi, ten môže po jej rozdelení požadovať celé plnenie, to je podľa obchodného zákona, tak nebudem to ďalej čítať, ale ďalšia závažná vec. Spoločnosti vzniknuté rozdelením so sebou prinášajú aj ďalšie možné riziká. Pri rozdelení prechádza celé imanie zanikajúcej spoločnosti na novozniknuté spoločnosti. Takže mohol by som tu čítať ďalej, že aké sú všelijaké tam problémy okolo toho. My máme to ujasnenie, či my chceme rozdeliť spoločnosť alebo založiť novú, ako to je filozofická otázka. Hej? A od toho by sme sa mali, od toho by sa malo všetko ostatné odvíjať. Pretože v tej chvíli treba vidieť aj tú ekonomiku. Tu čítam, že my chceme do tej novej spoločnosti vložiť čo aj 50 000 eur, ale akým spôsobom? Ešte stále nikto, ako pýtal som sa viacerých ľudí, že ako to je, hej, ale fakt sa jedná o rozdelenie spoločnosti, to je ako základná otázka pre mňa. Tu sú same chyby v tej chvíli. Áno. Je tam zámer vzniku novej spoločnosti zo 100%. No je to schválené uznesením 161/2016. Nová spoločnosť Penzión Bodva so 100% majetkovým vkladom zakladateľa mesta Moldava. Čiže nejde vôbec o rozdelenie novej spoločnosti. No ale v tých dôvodových správach, pokiaľ napríklad tu ani dôvod nie je, hej, je to dôvodová správa, teraz, hej, ale tu až žiadny dôvod není napísaný, že prečo sa to má rozdeliť. No len sa začítajte do toho lepšie, žiadny dôvod tam nenájdete. Ale tu na jednoznačne písané v zámere rozdelenie spoločnosti. Ja to tu mám, môžem vám ukázať. Vážne. Dobre. Akože, ako to je podstatná vec a od toho sa odvíjajú, takže to bude akože mestská spoločnosť, hej, tá nová spoločnosť. Nová mestská spoločnosť. No, a teraz idem ďalej. Bolo už tam nejaké, ja by som o tom teraz mohol veľa, mám veľa vecí nachystaných, ale pôjdem na také drobnosti, pikošky. Možno veľa ľudí by, keby som to čítal, nepochopilo to, no, neporozumelo. Ale idem. Ja som si vybral som si nejaké dokumenty, kde Transparency International Slovensko skúmala mestské podniky. A ona hovorí, oblasť mestských podnikov býva jednou z najmenej verejnosťou kontrolovaných oblastí. To zvyšuje príležitosti pre korupčné a netransparentné správanie sa predstaviteľov obecných podnikov. No a išiel som ďalej, hej, v tej správe. Jasne, sú tu zákony, podľa čoho vznikajú tieto spoločnosti. A pri jednom som sa pozastavil. Mestské firmy podľa zákona o výkone práce vo verejnom záujme. Zase by som mal citovať, ale je tu jeden veľmi zaujímavý bod. Vedúci zamestnanec mestskej firmy, ktorý vykonáva funkciu štatutárneho orgánu, nesmie podnikať alebo vykonávať inú zárobkovú činnosť, aby členom riadiacich kontrolných alebo dozorných orgánov právnických osôb, ktoré vykonávajú podnikateľskú činnosť. Je tu ešte jedna poznámka, tu nebudem čítať. No, ja som si pozrel na internete, o aké osoby sa jedná. A jedna firma, ako sa volá ten pán, nebudem mena hovoriť. Nerob reklamu. Ako nebudem hovoriť, tu je v tej spoločnosti. A ako bolo nachystané výberové konanie, sa pýtam.
Jedna vec. A ďalej už nechcem byť drzý, ale jedno meno, ako sa ten pán dostal, taký starší pán, ako sa dostal k informáciám, že tu niekde v Moldave hľadáme takého človeka a že on len tak z ničoho nič si pozrel internet, no pochybujem. Lenže tu je jedno zaujímavé meno, nech sa nikto neuraží, bol v spoločnej firme s vašim svokrom. Tak mimochodem. No. Dobre, akože, takže ja len mohol by som o tom veľmi veľa teraz rozprávať. Nechcem, aby to možno aj zle skončilo pre mňa, pre vás. By sme sa tu hádali, ale poprosil by som právny odbor, aby sa pozrel na to, či môže tento pán byť konateľom, keď tento zákon hovorí niečo iné. He? Akože... Dobre, pán Krušinský. Dobre, ešte počkajte, ešte. Tak neberte mi slovo. Ja viem, že je to pre vás nepríjemné. Žiadne iné podklady neboli podložené ani na komisie, že kvôli čomu to chceme zrobiť, čo s tým chceme robiť. Podklady, čo boli rozdelenie spoločnosti, nová spoločnosť, teraz, akým spôsobom má táto spoločnosť má fungovať, čo do nej vložíme, nikde nie je, nič také nie je. No, keď táto spoločnosť vznikne a bude mať holý zadok, alebo akým spôsobom, neviem, chcete, keď nie rozdelením, akým spôsobom chcete to imanie previesť do tej novej spoločnosti z Bodvatelu, kde sú tie vlastníctva, hej? Neviem si to predstaviť. Moment, hľadám medzi tým jeden dokument ešte, že aké sú tam ďalšie rizika. Keď tá nová spoločnosť sa ositne v kríze a bude mať len nejaké základné imanie, hrozí jej úpadok, alebo hroziaci úpadok sa vymedzuje podľa zákona ako nízky pomer vlastných a cudzích zdrojov. Pri stanovení či spoločnosti hrozí úpadok, treba vychádzať z účtovníctva spoločnosti. Spoločnosti hrozí úpadok, ak pomer vlastného imania záväzkov je pomer menej ako 4:100. Tento pomer platí za rok 2016. To znamená, že keď bude vlastné imanie tvoriť menej ako 4% záväzkov spoločnosti hrozí úpadok. My nevieme, nikto nepovedal, že akým spôsobom, čo, ako vložíme. Jednoducho to treba nachystať. Takto ísť, to je, pre mňa je to absolútne nedotiahnutý materiál a nevieme, ja určite budem proti, aby sme niečo také schválili. Nevieme, nikto tu nenapísal žiadnu ekonomickú analýzu, nič. A poprosil by som, keď bude nejaká ekonomická analýza, keď to neschválime, aby fakt prešlo to finančnou komisiou a nech tu pozrú odborníci, či je to možné, či nie. Nebudem to odvodnenie čítať, lebo čo ste dali, lebo to je... Pán primátor, sa pozrite na to, vy ste inteligentný človek, na to sa pozrite lepšie a sa zamyslite, že čo je tam napísané v dôvodoch. To je v tom zámere. A potom aj vy určite uznáte, že mám pravdu. Dobre, ďakujem pekne. Nechcem, pani Vincová potom za chvíľku, len sedte kľudne, ešte tu určite budú nejaké návrhy alebo nejaké pripomienky. Nech sa páči, pán Krušinský. Ďakujem pekne. Na začiatok by som dal návrh finančnej komisie, takže osvojujem si návrh finančnej komisie, aby sme tieto dva body rozdelili, takže aby bolo hlasovanie o zriadení, schváliť návrh na vznik novej spoločnosti, to je jeden bod, a schváliť návrh na menovanie konateľa spoločnosti, druhý bod, aby sme hlasovali o tom zvlášť. Dobre, to je budeme hlasovať, je to v rámci diskusie. Pred tým, ako prídeme k celkovému hlasovaniu, bude sa hlasovať. To je, aby som povedal. Na pána Šomodyho len toľko. Bolo by dobre možno vysvetliť, že čo je obecný podnik a čo je SROčka. Tieto pojmy, ja neviem, že čo, ako to chcú, ako zrobiť. Ja tiež nie som právnik, ale som zachytil to, že citujete tam... Poprosím, kľud. Že tam citujete raz zo zákona, že obecný podnik, potom mestský podnik, potom zase SROčka, potom zase nie SROčka. Ako netreba zase miešať hrušky z jablka. Ja neskáčem nikomu do reči.
Dobre, ja nech počkám. Sa páči, pán Krušinský. Ja počkám, ja mám čas. Finančná komisia toto prejednala. Prejednávali sme to s tým záverom, čo som si teraz osvojil, takže ten návrh išiel a bolo tam jednohlasne za 4 a zdržal sa jeden. Za založenie spoločnosti. Takže finančnou komisiou toto prešlo. Ja si myslím, že toto sme dobre tam prejednávali, či dôvody, či to spraviť, či nespraviť. Ale mali ste, keď smiem, prepáčte, jasno v tom, že či ide sa rozdielovať, alebo sa tvorí nová spoločnosť. Dôvodová správa číslo 23. Návrh na schválenie zakladateľskej listiny a o založení obchodnej spoločnosti. O založení, nie rozdelení, založení. Tamto je v pozvánke. V zame a všade inde bolo niečo písané iné. Tam je o založení. Kedy sa to zmenilo, sa pýtam. Prepáčte, že vám vstúpim. Nikdy sa to nie, len tu je pojmy a dojmy. Tak. My sme hovorili o tom, že ako rozdeliť túto spoločnosť na správu bytov a na penzión. Ale rozdeliť, my sme nehovorili o tom, že podnik sa má rozdeliť. To bolo základná vec, aby sa správa bytov mohla venovať svojej činnosti a penzión bodva svojej činnosti. To bol zámer rozdelenia spoločnosti a akou formou, ale ja odmietam už tu právne debaty zase o týchto veciach, akou formou bolo predložené, máte tam zakladateľskú listinu, v tej sú všetky náležitosti, prešlo to finančnou komisiou, ktorá si svoje financie prešla aj s pani Vincovou. Pani Vincová môže vychádzať iba z výročných správ Bodvatelu a tie sú, financie sú verejné. A ja vám poviem teraz len tak na dovetok celej tej, lebo zase sa dostanem k pojmom a dojmom a ja už na to fakt nemám. Poviem vám jednu vec, ako ak vznikne nová spoločnosť, mesto ju môže dotovať ešte 2 roky. Ak táto spoločnosť, ktorá dneska vyzerá byť, že nestíha utiahnuť, pretože páni poslanci, pán Komiat, je pravdou, že je v dezolátnom stave penzión, aj kuchyňa, aj všetko? Áno, je veľmi. Je v dezolátnom stave. Keď my to, a my už nevieme dotovať túto spoločnosť, pretože len 2 roky po vzniku môžeme. To znamená, hrozí tu zavretie penziónu a prepustenie 13 ľudí. Ale my to riešime už dávno, len totiž to sa o týchto veciach nikto nerozpráva. Financie boli prednesené pani Vincovou nie raz, nie dvakrát, nie trikrát, akým spôsobom sa toto má riešiť. Ja samozrejme viem, že to nechcete schváliť. Ja som za akékoľvek riešenie, ktoré vy tu teraz prednesiete. My sa budeme podľa toho aj správať. Pre nás je ale dôležité znova opakujem, správa bytov sa musí venovať svojej činnosti, pretože správa bytov je dneska zaťažená, veľmi, veľmi zaťažená. A penzión bodva pani Tamášová jednoducho už odmieta plniť túto obrovskú ťarchu a bola rada, že jej tam dáme niekoho ako konateľa k tejto veci a že konečne sa budeme vedieť orientovať čisto len na penzión bodva, čisto len na reštauračnú činnosť, čisto na ubytovanie, že môžeme ísť do rekonštrukcií a že môžeme poprípade to spojiť aj s turistickým ruchom. A samozrejme, bola tam aj tá námietka, pán Šomody, kedy sme hovorili, že aj ten autobus by už konečne bolo na čase, aby sme ho kúpili pre tieto potreby. Lenže samozrejme, som to asi zase navrhol ja. Takže to toľko, to je celá. Mne je to osobne teraz momentálne jedno, zodpovednosť je na vás, akým spôsobom sa vysporiadate. Keď ste si to vygooglil a naštudoval, nech sa páči, ja som za. Keď niekto jednoducho nechápe pojmy obecný podnik, SROčka, príspevko organizácia, rozpočtová organizácia, akým spôsobom, a že je predložená zakladateľská listina, ktorá presne pomenúvala, akým spôsobom sa má zriadiť táto, tak ja vám v tomto neviem pomôcť. Dobre, nech sa páči. Môžem? Keby ste to boli lepšie študovali, také koniny by ste ani nerozprávali. Konateľa dopredu, vyberovým konaním ste ani nemuseli určiť, lebo 6 mesiacov ste ho mohli rovno určiť, že budeš ty, môj chlapček. Keby ste to... A ďalšia vec. Keby ja som mohol vaše názory spred 2-3 rokov, keď ste neboli primátorom hotelu Bodva o penzióne, keď ste ponikali v tom istom odboje povedať,
Môžem povedať, použiť tie slova, čo ste vtedy použili? Že aký máte názor na hotel Bodva? Môžem, radšej to nepoviem, lebo keď poviem, zle to skončiť. A ďalšia vec. Vy, akože teraz kto dotuje koho? Bytové hospodárstvo dotuje penzión Bodva? Ja sa pýtam na to. Dotuje, hej? Tak potom, alebo tam veľa ľudí pracuje, možno sa pohnevajú, alebo majú zlé ceny, alebo neviem, čo všetko dokopy. Neviem, akým spôsobom je to riadené, ale to je nonsense. Čo povedia ostatní podnikatelia v Moldave, je nejakých 30-40 reštaurácií, že im to nevychádza a živia tam nejakých, neviem, koľko ľudí, 13-14 ľudí. Počul som aj taký prípad, pán primátor, prišli ste do hotela spoločenský dom a ste plošne, čo jem, zvýšili platy, čo jem o 150 eur. Viete, koľko to zrobí aj s odvodmi ročne? 30 000 ako nič. No, už je na kuchyňu. Vy proste si niečo spomeniete, sľúbite odchod. Je to, však to je chore, čo vy tu stvárate. Je, však to proste, to je neskutočné. Ja sa opýtam ostatných podnikateľov v tejto oblasti, čo na to povedia. No ja neviem, či prežijete 5 minút. Dobre, ako, nech sa páči pani Vincová, ale to sa nedá odpovedať. V novej spoločnosti by som chcela povedať len toľko. Táto prevádzka, reštauračná činnosť a ubytovacia činnosť ešte za svojej éry počas toho, keď je mestskou firmou, nepôsobila. V roku 2001, keď mesto ukončilo nájom s fyzickou osobou, ktorá mala v prenajme, vtedy sa to volal hotel Spoločenský dom, táto prevádzka prischla do vienka mestskému bytovému hospodárstvu príspevkovej organizácii. V rámci podnikateľskej činnosti sme zabezpečovali reštauračnú a ubytovaciu činnosť. Príspevková organizácia bola šťastí dotovaná z rozpočtu mesta, šťastí zabezpečovala príjmy z podnikateľskej činnosti. V roku 2005 príspevková organizácia prekračovala vlastné príjmy a preto mesto mohlo založiť novú spoločnosť, ale malo založenú jednu SROčku, ktorá bola MSTV, Mestská televízia, takže túto činnosť prilepila k tejto spoločnosti. Od roku 2005 zamestnanci, ktorí boli pôvodne zamestnancami Mestského bytového hospodárstva, prešli do spoločnosti, ktorá sa potom volala Bodvatel SRO, dneska sa tak volá. Táto spoločnosť nikdy nevykonávala ekonomiku len vo vlastnej režii. Stále nejakým spôsobom bola naviazaná na príjmy aj z iných činností. Aj dneska k tomu je tak. Správa bytov, my správu bytov zabezpečujeme 4 zamestnancami. Každý vie, sedíme tu v inkubátorovom dome, spravujeme 1111 bytových jednotiek. Prevádzka Penzión Bodva sú 13 zamestnanci, z toho sú zamestnanci tak našpanovaní na fond pracovného času, na zákonník práce, že my menej zamestnancov mať nemôžeme, ako máme. Môže si to dovoliť súkromný podnikateľ, ktorý prevádzkuje svoju vlastnú podnikateľskú činnosť. Ale my ako mestská firma si to bohužiaľ nemôžeme dovoliť. A bolo by vhodné, aby táto spoločnosť existovala ako samostatná. Jednak z toho titulu, že my ako konateľky máme tieto činnosti rozdelené. Ja zabezpečujem správu bytov. Pani Tamášová sa vo väčšine venuje reštaurácii a ubytovacej činnosti. Pani Tamášová je na túto prevádzku sama. Bohužiaľ, tá prevádzka obnáša taký fond pracovného času, ktorý pri jej veku už nie je znesiteľný a bolo by vhodné niečo s touto spoločnosťou riešiť. Preto aj z našej strany vyšla iniciatíva k mestu, aby tá spoločnosť vznikla ako samostatná spoločnosť, aby tam boli dvaja konatelia, ktorí sa budú touto činnosťou zaoberať. Ja na toľko len k tejto problematike. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Ešte raz hovorím.
žiadne ekonomické zhodnotenie, nič tam nie je. Čo to bude stať mesto? Kvôli absolútne nič, žiadne číslo. Niekto niečo si zmyslí alebo chce zrobiť. Jednoducho, bez týchto údajov, to je nie že nonsens, že ako to bude vyzerať tá spoločnosť, či to jej pomôže, či nie, či to ešte dokonca horší stav nebude. Nikde žiadny prepočet, nič. A poznámky, vaše poznámky, pán primátor, ešte keď vy tomu tak rozumiete, že čo v živote ste chytili do ruky, všetko vám skrachovala, každá firma asi toľko. Čo sa týka ekonomiky, môžem povedať k tomu toľko. Spoločnosť Bodvatel SRO nezanikne. Tá spoločnosť bude vykonávať správu bytov a bude zabezpečovať prevádzku mestskej televízie. Čo sa týka mestskej televízie, je v plnej výške dotovaná z rozpočtu mesta. U nás nevzniká žiadny hospodársky výsledok z tejto činnosti. Z čoho máme hospodársky výsledok? Je hospodársky výsledok zo správy bytov. Čo sa týka majetku, ktorý má Bodvatel SRO v účtovníctve, my sa s novou spoločnosťou vieme vysporiadať formou predaja. Takisto my sme odkúpili od bývalej prevádzkárky penziónu Bodva majetok, to je zariadenie, DKP, zásoby, všetko. Takisto my vieme tento majetok predať novovzniknutej spoločnosti. A nová spoločnosť, bežne sa zakladajú spoločnosti, kde je základné imanie 5000 a nikto sa nebojí, že tá spoločnosť bude v kríze. Presne tak. Zakladanie spoločnosti nepredpokladá žiadne takéto, my nevieme koľko. Je tam základný vklad v podstate a potom sa robí reštrukturalizácia, presúvajú sa majetky a až potom sa stanovuje, že aký je tam náklad, ale tu asi naopak to asi treba robiť. Pani Kmeťová. Nakoľko Bodvatel je placom DPH, tak sa musí odviesť DPHčko z trhovej ceny majetku a takisto aj daň z príjmu z trhovej ceny. Hej. Prepočítal niekto na hospodárenie Bodvatelu, keď sa toto všetko udeje? Pani Vincová. Áno, pani Vincová vám vysvetlí postup. Je to prepočítané. A druhá vec je na DPH, dneska sme stratoví, pretože my v podstate nevykazujeme zisk a všetky financie z reštaurácie nám okolo 5000 eur idú mesačne len na DPH. Áno, nech sa páči. Čo sa týka DPH, samozrejme, nová spoločnosť nie je platiteľom DPH, ale po dosiahnutí obratu tých 49 000 sa stáva platiteľom DPH. A nikde nie je povedané, že my 1. januára musíme majetok spoločnosti predať. My môžeme ten majetok prenajať a potom, keď sa stane platiteľom DPH, aby mala daň na vstupe, vieme tento majetok tejto spoločnosti odpredať. Následne. A viete, že to je pravda, pani Kmeťová. Ináč, čo sa týka majetku, majiteľom tohto majetku je mesto. Celého. Imaní Bodvatelu a Bodvatel, keď predá, Bodvatel je platiteľom DPH. Áno, tým pádom odvedie DPH. Musí odviesť DPHčku z trhovej ceny a takisto dane z príjmu samozrejme, samozrejme. Áno, nech sa páči. Ma tak napadlo, že ja som to googlil. Ja som to prejednal s ľuďmi, napríklad pani Žiaku Petrašovou, ktorá je v tomto taký odborník, že vie nešahate neže po členky, ani posajú to panky. A takto. Ja by som potom navrhol nový názov tejto spoločnosti. Whirlpool. Viete, čo vyrába Whirlpool spoločnosť? Chladničky. Máš pravdu, ale aj sem tam aj pračky. Dobre, ďakujeme pekne. Áno, pani Kreň. Trošku sa hambím, že som konať v dozornej rade v tejto SROčke. Skutočne nerozumiem tomu, mal by som, že no teraz od určitého dátumu, neviem, od dneska už bude nová spoločnosť a kto bude prevádzkovať tú reštauráciu? No neviem. Keby ten človek, ktorý absolútne tomu nerozumia, pozerá sa, aha, Moldave robia novú SROčku na penzión Bodva. Dobre, bude tam hotel, mesto dá svoje veci do toho, pôjde to, no ale dnes ide ten hotel. To ako sa právne toto vyrieši? Jako to, kedy to bude ten deň a
vôbec ako, však to časť sa zruší, alebo sa to celé zruší a potom časť sa obnoví. No nechápem ten prechod. Nová spoločnosť vznikne, má v obchodnom registri zapísaný nejaký predmet činnosti. V starej spoločnosti ako poslanci tento predmet činnosti zrušíte. A už sme zrušili? Ešte nie. Zatiaľ nie, však tá nová spoločnosť ešte nevznikla. No ale od nás chcete, aby sme odsúhlasili novú a nezrušili sme starú. No, no ale nemôžeme, veď tá nová nemusí začať činnosť 1. januára, tá môže začať činnosť v maji, nová spoločnosť. Tá môže vzniknúť, ale činnosť nemusí začať. Pani Kmeťová. Pani Vincová, sedeli sme spolu v penzióne Bodva, bavili sme sa o tom. Vtedy mi bolo povedané, že ako náhle penzión Bodva nebude mať túto činnosť v predmete podnikania, hej, že vznikne nová spoločnosť, hygiena nedovolí otvoriť kuchyňu, hej. Že na obnovu a opravu kuchyne treba minimálne 100 000 eur. Ja sa pýtam, kto to bude dotovať, kto to bude... A teraz to kto bude dotovať, pani Kmeťová, keď tam príde hygiena? Teraz, ja sa vás teraz pýtam. Teraz je hygiena, bolo mi povedané. Nie. Pán primátor, ja sa pýtam nie. To, čo mi bolo povedané. Ja sa pýtam teraz. Teraz mi povedali mi, a sedel tam aj pán Ikreni, mi bolo povedané, že hygiena zatiaľ... Vyžmúri oči. Áno, no, ale ako náhle vznikne nová spoločnosť, v tom momente zatvoria kuchyňu. Pani Kmeťová, ako je to tu vám bolo veľmi pekne povedané, je to majetok mesta. Stále tam musíte investovať 100 000 do kuchyne, či sa vám to páči alebo nepáči, či je to v jednej alebo v druhej spoločnosti, stále musíte investovať. Tá kuchyňa je v dezolátnom stave. Odslúžila niekoľko desiatok rokov pre týchto ľudí a už jednoducho doslúžila. Tam vypadne jeden sporák alebo čokoľvek a zavrieme reštauráciu. Zavrieme ju. A o tom to je. O tom to je. Takže ešte pani prednostka. Áno, je tam prísľub z hygieny, že zatiaľ je tam povolenie, pretože očakávajú, že dôjde k rekonštrukcii kuchyni. Ak nie vznikom novej spoločnosti, tak ju zatvoria tak či tak. Musíme ísť podľa noriem, takže či tých 100 000 pôjde tak alebo onak, bude musieť ísť tých 100 000. A, lebo viete, konateľom spoločnosti je pani Vincová, ale jediným spoločníkom som ja. A ak tam nebudeme plniť právne normy, jednoducho a nevznikne niečo, čo by sa dalo zadotovať nejakým spôsobom a opraviť tú kuchyňu, jednoducho a nielen kuchyňu, ale boli ste na tých izbách ste bola? Na izbách ste bola hore? Doporučujem. A toto poskytuje mesto. Pán Bodnár, myslím, na komisii potom doporučil aj iné riešenie a k tomu ja nechcem potom pristupovať. Pán Šomoni. Tak ja doporučujem, aby nie pán Novikov, aby si zobrali úver, keď majú na to a keď vedia pracovať s tým, ale takýmto spôsobom v kuse dotovať. Čo povie tých 30-40 ďalších podnikateľov, čo v tom robí, hej, v tejto oblasti. Nehnevajte sa, ale tak nech si zoberú úver a nech splácajú úver a takýmto spôsobom, nie, my budeme všetci sa zbierať na niečo. To není dobročinná organizácia, mesto. Alebo zlých ľudí tam, zlí ľudia, či to nevedia riadiť, alebo vy to neviete riadiť, ja už neviem, ale čo to sú za spôsoby? Nech si zoberú úver. Pán Šomovi, máte pomýlené dojmy, to nie sú oni, to je všetko mesto. Aj tí ľudia... Vy ste takí skôr pomýlení. Predtým ste rozprávali pred 2 rokmi celkom inak. Aj tí ľudia, ktorí... Ale vy ste pred 2 rokmi, skúste tieto slova povedať, čo ste, aký ste mali na to názor. Nekývajte s rukami. To nemá cenu. Nemá cenu. Vy, akože, fakt, že to nemá cenu s vami. Pani Čajkovská. Prvá vec. Až teraz po 2 rokoch sa zistilo, že hotel Bodva je v takom dezolátnom stave, tak sa treba starať o majetok mesta? Jedna vec. Druhá vec. Nový konateľ spoločnosti, neznámy, cudzí, Košičan, ktorý má viacero iných aktivít, ako sa bude venovať tomuto predmetu činnosti? A dobre by bolo, keby, no tak už to nechajme, ale keby bol prítomný a povedal niečo o svojom zámere. Ja by som bola tiež veľmi rada, keby som podnikala v tejto oblasti a zvolili by ma za konateľa takej spoločnosti.
kde aj dostanem základný vklad, mesto mi to bude rekonštruovať a ja budem z toho v zisku. Dobre, dobre, nemá to, ne, ja nebudem odpovedať na takéto veci. Ďalej, ale nech sa... prečo nechcete? Ale veď, neurážajte nás, že my sa snažíme dopatrať pravdy a vy stále poviete, to nechajme, poďme ďalej. No, tak vážte si nás trošku, že chceme vedieť pravdu. A chceme vedieť, no chceme. My nechceme zlé, však nech to ide, sme hrdí na mesto. Dobre, pani prednostka. Ja len naozaj, treba si uvedomiť, že je to mestská SROčka. Je to naša mestská SROčka. Čiže či ten pán konateľ z toho bude mať zisk žiadny, lebo bude zamestnancom SROčky a nebude z toho mať absolútne žiadny zisk. Bude mať z toho zisk mesto. Ale na čo to, SROčka, na čo to ja neviem. Nehajte sa, pani prednostka, na čo to vysvetľovať? Oni to, veľmi dobre vedia, že konateľ nastúpi a musí sa vzdať všetkých svojich funkcií a všetkého, ale na čo to vysvetľovať? Ako toto sú bežné veci pri každej obchodnej spoločnosti. Teraz, do výberového konania sa mohol prihlásiť ktokoľvek. Koľko to viselo? Viac? Ktokoľvek. Ja hovorím, vidíte, zase len... Dobre, nebudem už ničo. Nech sa páči, je to na vás. Bolo tu aj jedno také zvláštne výberové konanie. Bolo to zvláštne výberové konanie. My sme o tom ani nevedeli, nikto o tom nevie. A v pondelok bol štátny sviatok. Komiaty, len ty vieš, lebo ty si dôveryhodná osoba. Ostatní poslanci sú nula bodov. Nie, pán Komiaty bol v komisii. Ja to je, bol... to je ten problém. To je dôveryhodná osoba pre vás, ale my jeden si učíme, že teraz to bude ináč. Dobre, ďalej. To nie je až taká podstatná vec, ale chcem sa opýtať... Tú košielku vypracovával pán Kacmínsky. Chcem sa opýtať, odkiaľ nabral, že to bolo prerokované v školskej komisii? Len tak, na margo. A potom chcem sa opýtať pána kontrolora. V dôvodovej správe sú uvedené mená, dátumy narodenia a rodné čísla a bydliska. Nie je to porušenie zákona o ochrane osobných údajov? Dali súhlas? Norbišak, povieš, že si nedal. Dal si súhlas? No, ďakujem. Áno, ďalej. Dobre, tak keď nie sú žiadne, bol tu jeden návrh, ktorý rozdeľoval v podstate tento bod na dva. Takže dávam hlasovať, aby sa samostatne hlasovalo podľa návrhu pána Krušinského samostatne o zriadení novej spoločnosti, Penzión Bodva SRO, a zvlášť o konateľovi. Kto je za, aby sa to takto rozdelilo v hlasovaní? Desať. Kto je proti? Zdržal sa. Jedna. Konštatujem, že sa prijal návrh. Môžem uzavrieť diskusiu? Ak áno, dobre, tak uzatváram diskusiu. A dávam najprv hlasovať o vzniku novej spoločnosti Penzión Bodva SRO. Mestské zastupiteľstvo Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu zakladá v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení obchodnú spoločnosť s názvom Penzión Bodva SRO a so sídlom školská 5-045-01 Moldava nad Bodvou. Schvaľuje výšku vkladu mesta ako jediného zakladateľa do základného imania spoločnosti v hodnote 10 000. Zároveň schvaľuje v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení zakladateľskú listinu o založení obchodnej spoločnosti Penzión Bodva SRO v predloženom znení.
Kto je za? Dvaja. Kto je proti? Päť. Zdržal sa? Traja. Štyri. To znamená, že sme neprijali uznesenie. Štyri? Štyri. Dobre. Dobre, takže druhý bod, Mestské zastupiteľstvo v Moldave nad Bodvou. Pardon, dávam hlasovať o návrhu na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu. Ja to všetko tu predčítam, čo tam bolo. Schváľuje v súlade s paragrafom 11, odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1990 zbierky v obecnom zriadení za A. Za správcu vkladov obchodnej spoločnosti Penzión Bodva SRO bola predkladaná Miriam Špegárová, bydliskom družstevná 118/1 Mokrance. Za prvého konateľa obchodnej spoločnosti Penzión Bodva SRO pána Jana Černického, bytom Lomonosová 8/040/1 Košice. Za prvých členov dozornej rady obchodnej spoločnosti Penzión Bodva bol navrhovaný Miriam Špegárová, bydliskom družstevná 118/1 Mokrance. Inžinier Norbert Krušinský, bydliskom Jokajo 741/10 Moldava nad Bodvou, Zoltán Doboš, bydliskom ulica Československej armády 703/26. Kto je za? Nikto. Kto je proti? 7. A kto sa zdržal? 2. To je 9 a 2 nehlasovali. Dobre, konštatujem, že tento návrh nebol schválený. Ideme ďalej. Návrh na schválenie prenajatia priestorov z dôvodu hodného osobitného zriadela pre miestnu organizáciu Matici Slovenskej. Na 21. zasadnutí Mestského zastupiteľstva sa konalo 8.8.2016, bolo prijaté uznesenie 294/2016, ktorým poslanci schválili zámer prenajatia priestorov v prospech miestnej organizácie Matice Slovenskej. Tento zámer bol v súlade s paragrafom 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov zverejnený na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta. Tak otváram k tomu diskusiu. Sme už znašania schopní 3, 6... 9, 10. Áno, nech sa páči, pán Ikrejni. Ja už nechcem apelovať stále, je to nepodpísaný materiál. Hovoríme o prenajatých priestoroch, to sú finančné operácie, keď niečo prenájam, prenajímam a vy sa napíšete, že to nemá žiaden dopad na rozpočet mesta. Už len tá prvá stránka ma ako si odrádza. Nehovoriac o tom, že to nebolo žiadnou komisiou prerokované, máme mestskú radu, táto tiež neprerokovala. No stále je to podľa mňa nevhodne pripravený materiál a nemám chuť až tak pracovať s takýmto materiálom. Ďakujem. Dobre, a tak môžeš. Podľa mňa podpis pani Vranajovej není podpis pre pána Kikrejniho asi. No, dobre, no, ale tak váš, poďme ďalej. Váš podpis, pán primátor, nie pani Vranajovej. Poprosím. Váš podpis, poprosím, nezahovarajte, že pani Vranajovej podpis. Poprosím, pani Vranajová vám odpovie. Váš podpis tu chýba. Všetko bolo prerokované pred zastupiteľstvom dňa 8.8. Všetko prešlo komisiou, vy ste odsúhlasili zámer prenajatia, muselo to 15 dní visieť, vysalo to 15 dní a kvôli tomu to teraz dávame na predloženie. My sme dohodnutí, že materiály podpisuje predkladateľ, hej? Čiže naozaj to bolo, prešlo to každou jednou komisiou, počnúť s finančnou, všetkými. Bolo to prejednané, pani Kreni, ja už nechápem. Bolo to všetko prejednané, bolo to vyvesené, bolo to spravené a je to podpísané prekladateľom. A väčšine len potrebujete niečo povedať do plusu a nechápem význam toho všetkého. Nech sa páči, pani. Môžem ešte, pán inžinier Kötelež mi možno potvrdí slova, že to sú jeho slova, že on ešte sám zaplatí 1 euro. To sú ešte jeho slova na zastupiteľstve, keď sme schvaľovali zámer. Ak mi to potvrdí, budem rada. No.
keď Matica Slovenska podala prvú žiadosť, treba to dodať, že v Mestskej rade tí maďarskí poslanci, pani Kreni a ja, sme hlasovali za a ostatní sa zdržali, lebo nepodporovali to. Aj toto patrí k tomu. Áno, pani Kreni. Pán primátor, ja nehovorím, že to nebolo. Ja hovorím len to, že tá košielka není už na úvod dobre spracovaná. Není podpísaná, není tu napísané, kto to prerokoval a není tu finančný dopad na rozpočet. To by to tu malo byť napísané. Ja nehovorím, že to nebolo prejednané. Není to pripravené, není to tu napísané. Dobre, ďakujem pekne. Ešte nejaké pripomienky, pán Krušinský. Ja tu nechcem nič ani nikomu dokazovať, ale pán Krušinský, zavádzate zase, lebo je tu 13. zasadnutie finančnej komisie dňa 29. júna a je tu napísané návrh na schválenie zámeru prenajatia priestorov pre miestnu organizáciu Matice Slovenskej. Vyjadrenie komisie. Komisia odporúča schváliť zámer prenajatia priestorov za 1 euro, ale žiada doplniť do zmluvy, aby nájomca uhrádzal náklady energie, čo sme potom zmenili v zámere. Hlasovanie bolo jednohlasné. Takže poprosím fakt tie fakty, ktoré máte v ruke, držte to v ruke a povedzte. Keď ste si istí, tak povedzte, ale keď nie, tak nie. Poprosím vás. Ďakujem pekne. Budeme so sebou. Pán Ikrin, poprosím, ja dám vám slovo, keď chcete. Ja nechcem, ale keď hovorím. Ako nutíte nás, aby sme normálne nosili so sebou dôkazné bremeno, v podstate spred pomaly 5 rokov, dokazovať veci, ktoré sú prejednané. Pani Kmeťová, nech sa páči. Ja len toľko, že aj na komisii kultúry to bolo prejednávané, aj na finančnej komisii to bolo prejednávané. Môžeme komunikovať, lebo skočí mi, že nie. Všetko bolo prejednané, všetko bolo povedané. Len není to tu napísané, len toto hovorí. Není to tu napísané. Ja som bol, ja to viem, ale Doboš, ty to vieš? Nevieš, ty si to tu prečítaš. Zapnite mikrofón. Mám ho zapnutý. Poprosím ešte nejaké... Mám ho zapnutý, len som ďaleko. Máme nejaké pripomienky ešte. No vidíš, chcel potrebovala. Áno, nie sú, uzatváram diskusiu. A dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Moldavy nad Bodvou po prerokovaní materiálu schvaľuje nájom priestorov pre miestnu organizáciu Matice Slovenskej so sídlom námestia Ľudovita Štúra 9 Moldavy nad Bodvou. Registračné číslo 325 IČO 179 027 325 zastúpené Františkom Gregušom v objekte inkubátorový dom školská 10 Moldavy nad Bodvou. Číslo LV 1533, číslo parcely 1097/41, súpisné číslo budovy 1290, miestnosť číslo 311 na druhom poschodí o výmere 10,29 m štvorcových, spoločné priestory na druhom poschodí o výmere 5,14 m štvorcových na dobu 1 roka za nájomné vo výške 1 eura z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorým je činnosť miestnej organizácie Matice Slovenskej. Kto je za? Poprosím ešte raz, aby sme to vedeli spočítať. To znamená, koľko hlasov? 11. Dobre, konštatujem, že Mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Návrh na zriadenie vecného bremena železnic Slovenskej republiky. Železnice Slovenskej republiky oslovili mesto Moldava nad Bodvou so žiadosťou dňa 4.8.2016 o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena za účelom umiestnenia stavby elektrifikácie trate Haniska Veľká Ida Moldava nad Bodvou, na ktorú bolo vydané mesto Moldava nad Bodvou rozhodnutie o umiestnení líniovej stavby, ktoré nadobudlo právoplatnosť dňa 28.8.2014. Zriadenie vecného bremena spočíva v povinnosti budúceho povinného ako vlastníka budúcej zaťaženej nehnuteľnosti strpieť umiestnenie stavebného objektu, právo vstupu, prechodu a prejazdu za účelom vykonávania oprav, údržby, modernizácie, rekonštrukcie a akýchkoľvek iných stavebných úprav,
oprav, úprav, údržby umiestneného stavebného objektu. Vecné bremeno bude zriadené na dobu životnosti stavby. Výška jednorazovej náhrady za zriadenie vecného bremena na budúcej zaťaženej nehnuteľnosti je stanovená odborným vyjadrením číslo 16/2015 vypracovaným znalcom v odbore stavebníctvo. Odvetvie odhad hodnoty nehnuteľnosti uvedený článok 4 odsek 4 návrhu zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, a to 0,38 eur na meter štvorcový pre diel číslo 2 a 0,40 eur na meter štvorcový pre diel číslo 3 podľa tabulky v odseku 3 článku 3 rímska trojka budúcej zmluvy. Vyjadrenie stavebnej komisie asi už nebudeme vedieť, ale je tu pán Vyslají, ak môžeme suplovať, aspoň vyjadrenie bolo doporučené. Nebolo uznášania ako schopné. Komisia výstavby nebolo uznášania schopné. Nebola uznášania schopné, ďakujem pekne. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Nie je čo. Diskusiu zatváram, dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu schvaľuje zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena medzi mestom Moldava nad Bodvou a železnicami Slovenskej republiky Slovenskej republiky Bratislava v predloženom znení. Kto je za? 11. Konštatujem, že Mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Ďalej máme zriadenie vecného bremena Východoslovenskej distribučnej spoločnosti AS, ktorá oslovila mesto Moldava nad Bodvou so žiadosťou dňa 27.7.2016 o uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve na čas parcely číslo 122, katastrálne územie Budulov, ulice Budulovská v zastavanom území obce, druh orná pôda, list vlastníctva číslo 244, vo vlastníctve mesta Moldava nad Bodvou. Stavba nevyžaduje zásah do vzraslej zelene ani neovplyvní spôsob využitia okolitej zelene. Kiosková trafostanica nemá žiadne ochranné pásmo. Svojím vyhotovením je určená do zastavaných území. Kiosková trafostanica nahradí pôvodnú nevyhovujúcu stožiarovú trafostanicu, ktorá je v podmočenom teréne a nakláňa sa. Tento stav ohrozuje bezpečnosť a spoľahlivosť dodávky elektrickej energie. Stavebná komisia nezasadla k tomuto bodu. Ani skôr to nebolo prerokované. Bolo to podané ako informácia, lebo v každom projekte je informácia na stavebnej komisii. Stavebná komisia to zobrala na vedomie. Na vedomie. A toto vecné bremeno teraz nebolo prejednávané, pretože komisia nebola uznášania schopná. Ďakujem za informáciu. Takže diskusia, nech sa páči. Ak nie je žiadna, tak diskusiu zatváram a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve na čas pozemku parcely číslo 122, ktorá bude odčlenená geometrickým plánom a ktorá je vo výlučnom vlastníctve mesta Moldava nad Bodvou. Katastrálne územia Budulov, druh pozemku, orná pôda o výmere 8089 m2, zapísaný na liste vlastníctva číslo 244 v prospech budúceho kupujúceho spoločnosti Východoslovenská distribučná spoločnosť AS, Mlynská 31042-91 Košice, IČO 365-993-61 za účelom umiestnenia stavby kioskovej trafostanice s názvom Moldava nad Bodvou, ulice Budulovská, zriadenie TS. Budúca kúpna cena bude určená podľa znaleckého posudku, ktorého zhotovenie zabezpečí budúci kupujúci na vlastné náklady. Kto je za? 11. Konštatujem, že Mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Keďže už strácam hlas, poprosím pani prednostku. Návrh na predaj pozemkov IBV pod kopcom. Dobre, ja ti dám, nech sa páči. Mesto Moldava nad Bodvou disponuje v rámci individuálnej bytovej výstavby pod kopcom 5 voľnými parcelami na výstavbu rodinných domov. Predloženú mapku ste dostali v prílohe dôvodovej správy číslo 28. Mestu boli v mesiaci september doručené 3 žiadosti na kúpu pozemkov. Podľa zákona o majetku obci mesto môže previesť vlastníctvo majetku obce troma spôsobmi na základe verejnej obchodnej súťaže, dobrovoľnou dražbou, priamym predajom v prípade, ak kúpna cena nehnuteľnosti nepresahuje 40 000 eur. Keďže mesto dosiaľ využívalo inštitút priamého predaja, ktorý je v tomto prípade najvhodnejší spôsob zcudzenia majetku mesta a žiaden z pozemkov, ktoré mesto ponúka na predaj, nepresahuje sumu 40 000 eur, navrhujeme preto pokračovať týmto spôsobom.
Ďakujem pekne. Poprosím, stavebná komisia, je to asi rovnaké, takže k tomu nemáme čo dodať. Finančná komisia. Ďakujem za slovo. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť predložený návrh na schválenie zámeru priameho predaja pozemkov IBV pod kopcom za 5, proti 0, zdržal sa 0. Ďakujem pekne. Nech sa páči k diskusii. Ak nie je, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu schvaľuje zámer predaja majetku mesta spôsobom priamého predaja podľa paragrafu 9a odsek 1 písmeno c, a to konkrétne parcela číslo CKN 980/28 / orná pôda vo výmere 680 m štvorcových, evidovanej na LV číslo 1533, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou, najmenej za cenu 31 599,60 eur. Parcela číslo CKN 980/27, orná pôda vo výmere 792 m štvorcových, evidovanej na liste vlastníctva číslo 1533, 3. Katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou, najmenej za cenu 36 804,24 eur. Parcela číslo CKN 980/32, orná pôda vo výmere 710 m štvorcových, evidovanej na LV číslo 1533, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou, najmenej za cenu 32 993,7 eur. Parcela číslo CKN 980/25, orná pôda vo výmere 783 metrov štvorcových, evidovanej na LV číslo 1533, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou, najmenej za cenu 36 386,01 eur. Parcela číslo CKN 980/34, orná pôda vo výmere 587 metrov štvorcových, evidovanej na LV číslo 1533, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou, najmenej za cenu 27 277,89 eur, s možnosťou rozšírenia tejto parcely o susednú parcelu číslo 1020/337 vo výmere 118 metrov štvorcových za cenu 5483,46 eur. Určuje na nasledujúce podmienky zámeru priamého predaja. Zverejniť zámer priamého predaja od 23.11.2016 do 12.12.2016. Záujomcovia o kúpu nehnuteľnosti môžu doručiť svoju cenovú ponuku najneskôr do 12.12.2016 do 12.00 hodín na Mestský úrad Školská 2 Moldava nad Bodvou. Víťazným kandidátom sa stane záujemca s najvyššie podanou cenovou ponukou. Dňa 12.12.2016 výberová komisia vyhodnotí doručené cenové ponuky a víťazov predloží mestskému zastupiteľstvu na schválenie na najbližšom zasadnutí. Kto je za? Kto je... Najmenej za cenu. Všade je dané najmenej za cenu. Dobre. Kto je za? 11. Konštatujem, že mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Návrh na predaj pozemkov IBV pod kopcom z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Mesto Moldava nad Bodvou bolo oslovené obyvateľmi mesta, zároveň vlastníkmi pozemkov v individuálnej bytovej výstavi pod kopcom, aby im mesto odpredalo pozemky, ktoré susedia s odkúpenými pozemkami žiadateľov. Pozemky, o ktoré majú žiadatelia záujem, sú nevyužiteľné na výstavbu obytných domov alebo iných väčších zásahov do terénu, keďže sú malej výmery a prechádzajú cez ne inžinierské siete. Žiadatelia sú si vedomí, že odkúpením týchto susediacich pozemkov preberú vecné bremená viaznúce na týchto parcelách, avšak odkúpením týchto pozemkov majú záujem o rozšírenie záhrad. Pre mesto Moldava nad Bodvou ide o prebytočný majetok, ktorý nedokáže žiadnym spôsobom zhodnotiť ani použiť na verejnoprospešný účel, preto navrhujeme, aby mestské zastupiteľstvo schválilo predaj týchto pozemkov
z dôvodu hodného osobitného zreteľa v súlade so zákonom číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí. Keďže znalecký posudok nezohľadňuje vecné bremená a inžinierské siete vedúce cez tieto pozemky, mesto nechá vypracovať nový posudok, na základe ktorého mestské zastupiteľstvo určí výšku kúpnej ceny. Stavebná komisia toto neprejednávala. To je len ako informatívne, keďže predseda tu nie je. Stavebná komisia mala túto záležitosť komisii a odporúča schváliť mestskému zastupiteľstvu. Beriem takú informáciu. Dobre, ďakujem pekne. Finančná komisia neprejednávala. Dobre, k diskusii. Áno, pani Kišpálová. Lebo tam má byť ten kruhový objazd, nie? Že je to tam všetko zakomponované? Akože sa tam zmestí, alebo takto? Nie, to nie je tam. Pán Vyslaj vysvetlí presne. Podľa priloženej mapky. Súčasťou je aj situácia. Keď si ale pozrite. Poprosím, vysvetlite. Ja viem, že súčasťou je situácia predložená. Vysvetlite, kde to je. Jedná sa o pozemky južne od tých stavebných pozemkov. Jedná sa o 4 pozemky, ktoré sa ťahnú pozdĺž jestvujúcich stavebných pozemkov, kde sú inžinierské siete a na tie úzke pozemky sú žiadosti od tých obyvateľov. Tá časť, ktorá sa jedná, tie pozemky, to sú od úpetia hory, alebo kopca. Áno. Tam. Cena bude, znova zopakujem, keďže znalecký posudok nezohľadňuje vecné bremená, terajší znalecký posudok, ktorý je vytvorený v rámci toho IBV, individuál bytovej výstavby, nezohľadňuje terajší vecné bremená, to znamená tú ťarchu, tak mesto nechá vypracovať nový posudok znalecký, kde tá ťarcha bude započítaná do toho znaleckého posudku a na základe ktorého sa potom určí výška kúpnej ceny. Viete, lebo vtedy, keď sa predávali pozemky, tak tam neboli zahrnuté v tom znaleckom posudku tie inžinierské siete. Inžinierské siete znehodnocujú pozemok, to znamená, vytvoríme na tieto časti, na geometricky vyčlenené časti, nový znalecký posudok, ktorý presne stanoví cenu. Nie sú to veľké pozemky, vidíte sami, že jedná sa o 100 metrov štvorcových, 105 metrov štvorcových, to je 5x10 metrov, alebo takto. Sú to konce záhrad. Áno, pán Krušinský. Takže tie sumy, ktoré sú uvedené vlastne v tej dôvodovej správe, takže nie sú reálne, áno? Tie, ktoré sú teraz podľa znaleckého, áno, sú oveľa väčšie. Neberú v ohľad to vecné bremeno, že tam je inžinierské siete. Takže potom má dôvod to odsúhlasovať, alebo počkať na ten znalecký a potom to dáme ešte raz. Geometricky sa vyčlenia, presne tam máte na metre štvorcové, vyčlenené geometrickým plánom, koľko to je, to máte 100 metrov, 119 metrov, 152 metrov, na to sa vyhotoví znalecký posudok, ktorý presne stanoví, aká je výška ceny pozemkov, s tým, že ten pozemok nie je použiteľný na stavbu, ani nič iné, lebo sú tam siete a je ešte tam aj povinnosť toho vecného bremena, to znamená, oni musia nechať sprístupniť v podstate všetkým užívateľom a správcom sieti, aby vkročili na ich pozemok a vykonali údržbu. Takže teraz sa schválí v podstate len zámer predaja tých pozemkov. Zámer sa schváluje a potom následne sú všetky tieto kroky. Dobre. Ešte nejaké pripomienky? Ale uznesenie, zámer. Ja vám prečítam vám uznesenie. O uznesenie je podstatné, čo prečítam vám, dobre? Takže predčítam uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Moldave nad Bodou po prerokovaní materiálu schvaľuje a tam bude, že zámer predaja majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Dobre, tak začneme. Takže ešte je nejaká pripomienka? Pán Krušinský. Tam by sme potom mohli doplniť, že za kúpnu cenu navrhnutú alebo nejak určenú potom znaleckým posudkom, nejak doplniť, či tam treba alebo netreba. Za cenu, áno. Tam je, na základe ktorého
určí výšku kúpnej ceny. Ale to bude, dáme to tam za cenu, samozrejme znaleckou, my nemôžeme ani inak konať, lebo to je osobitné, nedá sa. Keď tam schválite... Doplniť kúpnu cenu určenú znaleckým posudkom. To môžeme doplniť, samozrejme. Inak to ani nejde. Ale tu je, kúpna cena bude schvaľovaná po vypracovaní znaleckého posudku na vyššie uvedené parcely na ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva. Tam je v uznesení posledná veta. Kúpna cena bude schvaľovaná mestským zastupiteľstvom, to znamená, ešte sme tam nie, hej, ale až keď sa vypracuje znalecký posudok a potom kúpna cena bude schvaľovaná mestským zastupiteľstvom po vypracovaní znaleckého posudku na vyššie uvedené parcely na ďalšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Áno, áno, áno. Ale ja neviem. Takže môžeme tam dať, že kúpnu cenu stanovenú znaleckým posudkom ešte budete schvaľovať, dáme to tak, že kúpnu cenu znaleckým posudkom ešte schváli mestské zastupiteľstvo, tak? No jasné, no lebo to je len znalecký posudok, ten vám dá základnú informáciu a vy potom poviete, áno, za túto cenu môže ísť. Teraz schvaľujete zámer. Ale potom musíte cenu schváliť, to už je niečo iné. My dneska nevieme cenu. Môže tam tak byť? Dobre, tak skúsim potom naformulovať. Dobre, momentík. Za kúpnu cenu, určenú... vypracovaným znaleckým posudkom. Znaleckým posudkom. Prosím? No je to, ale tak keď, tak ste myslel? Lebo podľa mňa sú to veci naviac, ale keď tam dáte, že za kúpnu cenu vypracovanú znaleckým posudkom a že ešte chcete to ešte raz schváliť, lebo cenu ja vám neviem teraz povedať, viete. Není to problém, len jednoducho, akože tu nikto to nepredá bez znaleckého posudku, to je jednoznačné. Len tam, keď tam má byť, že za kúpnu cenu určenú znaleckým posudkom, tak bude za kúpnu cenu určenú znaleckým posudkom. Aj tak ten zámer musí byť vyvesený a keď sa prihlási niekto iný, viete, keď sa tam o tú časť tých 105 metrov štvorcových prihlási niekto iný, a potom čo? Chápeme sa. Dobre, schvaľujeme len zámer. Bude to vyvesené, občania sa majú k tomu právo vyjadriť, môžu ešte aj kúpiť tie pozemky, keď chcú za vyššiu cenu. Áno, pane Kryni. Čas je pokročilý, ale vy ste, keď sme robili predaj pozemkov s prihľadnutím na osobitný zreteľ, že tí ľudia tie pozemky tam už obhospodarovali, ide o vodnú ulicu, vy ste slúbili tým ľuďom cenu, myslím, že 4 eurá za meter štvorcový, nech si odkúpia, aby to mäso nemuselo kosiť. V čom sa mýlim, keď viete hlavu, že nie? No sa mýlite, že ja som neurčoval cenu. Cenu určovalo mestské zastupiteľstvo, ak sa pamätáte, boli tu návrhy, boli tu návrhy tam 8 eur a prečo nie 4 eur a vy ste sa uznesli na tom, akým spôsobom. Ale tam sme vychádzali zo znaleckého posudku ešte spred, áno, z platného znaleckého posudku sme vychádzali. A potom bolo na stavebnej komisii povedané, že prečo práve za 4, prečo nie za 8. Tak to bolo. My sme vychádzali zo znaleckého posudku. Takisto aj tu sa bude vychádzať zo znaleckého posudku. Pán primátor, nemôžem s vami súhlasiť, pretože ste povedali, že slúbili, ja som to sám hovoril vtedy, že urobme to zo znaleckého posudku a vy ste mňa a ostatných poslancov presviečal, že sme radi, že to budú kosiť a starať sa o to a to je ich, nech to majú za cenu 4 eur a sme radi, že sa to vyrieši.
Ja som potom neskôršie pýtal takisto tento precedens uplatniť aj v Budulove, keď sme predávali ten istý spôsob pánovi, čo býva pri kostole. Takisto mal tam oposledal to pár 20 metrov štvorcových. Áno, dobre, no v poriadku, neprešlo to, sme mu tam dali iné. Ale ja narážam na to, že keď sme už raz takéto veci zaviedli, že takéto drobné veci, aby sme im dali za rovnakú cenu v celej Moldave a nemusíme ich tlačiť za nejakým odborným znalcom, aby si vypracoval odborný posudok a má to zakúpené za takú ľudovú cenu. Pane Kryni, znalec je od toho, aby určil cenu pozemku. V Budulove je iná cena ako v Moldave v centre a úplne iná cena pozemku niekde pri kraji Intervilánu mesta Moldavy nad Bodvou. Buďte takí láskaví, chceme fakticky, máte nejaký konštruktívny návrh? Chcete to zmeniť? Nie. Pán Krušinský? Ja sa pýtam len to, že či je šťastne odsúhlasovať nejaké uznesenie bez, alebo s tými bodkami, alebo neodsúhlasovať žiadnu nejakú konkrétnu hodnotu alebo cenu toho, ktorého, keď ešte nevieme, čo tam bude. Že či sa to dá nejak vyhlásiť, alebo sa nedá vyhlásiť. Musíme schváliť zámer, keď to máme zverejniť. A zámer, hovoríme o tom, že zverejníme túto celú záležitosť, aby sa to dostala do verejnej, ja už neviem, ako to mám vysvetliť. Schvaľujeme zámer a tento zámer sa musí potom zverejniť a k tomuto zámeru osobitný zreteľ je tu. Sa musí každý vyjadriť, ten, ktorý sa vyjadriť má. Tento postup je legálny, robíme to stále. Nevieme, keď neschválite zámer, ja tam nemôžem spraviť znalecký posudok, lebo mi nedáte povolenie na to, aby som tam robil akýkoľvek úkon z peňazí mesta. A doteraz sme tak robili. A keby sme vynechali vlastne tú poslednú časť, že zakúpnú cenu, že keď bolo len, že zámer predaja pozemku parcela tu a tá bez ceny, alebo bez udania ceny. Za ktorú kúpnu cenu? Tak všeobecne, všetky štyri. Kde? Že by sme vynechali. Či sa k tomu môže právne oddelenie vyjadriť, či to tak môže byť? Ja nemám, ja tu mám, ešte raz prečítam. Možno nemáme zhodné papiere. Kúpna uznesenie, čítam. Posledná veta. Kúpna cena bude schvaľovaná mestským zastupiteľstvom po vypracovaní znaleckého posudku na vyššie uvedené parcely na ďalšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Tak sme navrhli uznesenie. A to uznesenie nie je. Tam máte hore, to myslíte teraz v odseku 2, aby sme sa rozumeli teraz. Odseku 2, tam je za kúpnu cenu. Toto myslíte? Nie. Ja už hovorím o návrh na uznesenie. Uznesenie číslo bude 23. Dobre, ja prečítam celé uznesenie, dobre, aby sme boli, lebo vy tam máte vybodkované a my sme už doplňovali uznesenie, tak ja vám to, v tom je problém potom, jasné. Ja vám prečítam, dobre, nie, prečítam vám, čo budete schvaľovať, alebo čo by sa malo schvaľovať. Mestské zastupiteľstvo a tak ďalej schvaľuje zámer predaja majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno e, ktorý je nevyužiteľný z dôvodu nevyužiteľnosti pozemkov mestom, ktoré zároveň susedia s pozemkami žiadateľov, a to konkrétne parcela 980/55, orná pôda a tak ďalej, v prospech koho je tam dané, v podiele akom, Moldava nad Bodvou, v podiele akom parcela, to je druhý odstavec, tiež je vo výmere 119 m štvorcových, tá prvá bola 152 m štvorcových, druhá je 119 m, evidovaná Moldava nad Bodvou v prospech neviem koho, do bezpodielového spoluvlastníctva manželov za kúpnu cenu a tam je za kúpnu cenu. To je jediná vec, ktorú sme tam dali naviac. Tak toto za kúpnu cenu dám preč. Ale u všetkých. Hore u všetkých není, len tuto bolo. Jediné toto bolo. A potom je zase parcela 980 vo výmere 140 metrov a tak ďalej. Obec bezpodielové tam není. Parcela 980/58, orná pôda 105 metrov štvorcových. Obec a tak ďalej, v prospech neviem koho, spoločne, bytom a tak ďalej, bez podielov spoluvlastníctvom manželov. Nikde tam nie je už teraz za kúpnu cenu a potom dáme, že kúpna cena bude schvaľovaná mestským zastupiteľstvom po vypracovaní znaleckého posudku.
na vyššie uvedené parcely na ďalšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Nechcem to ešte namiešať viacej, ale ak je osobitný zreteľ, nemusí byť ani znalecký posudok. No, toto je. Nechcem to namiešavať, ale teraz chceme za tú znaleckú cenu, aby sme sa vedeli odpichnúť od čoho. Dobre? Tak. Takže môžem takto uzavrieť diskusiu? Také bude uznesenie predložené. Dobre, ďakujem pekne. Takže uzatváram diskusiu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. Poprosím potom počúvať pozorne. Mestské zastupiteľstvo Moldave nad Vodou po prerokovaní materiálu schvaľuje zámer predaja majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno e, ktorý je nevyužiteľným pozemkom mesta, ktoré zároveň susedia s pozemkami žiadateľov, a to konkrétne. Parcela číslo 980/55, orná pôda vo výmere 152 m štvorcových, evidovaná na liste vlastníctva 2714, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou v prospech Alžbety Fischer, bytom Mlynská 547/4, Moldava nad Bodvou v podiele 1 polovica a František Zabo, bytom Severná 1106/25, Moldava nad Bodvou v podiele 1 polovica. Parcela číslo 980/56, orná pôda vo výmere 119 m štvorcových, evidovaná na LV číslo 2714, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou v prospech Viktora Tamáša a Diany Tamášovej, spolubytom námestie Mieru 910/5, Moldava nad Bodvou do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Parcela číslo 980/57, orná pôda vo výmere 140 m štvorcových, evidovaná na liste vlastníctva číslo 2714, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou v prospech Šándora Vysokého a Ireny Vysokej, spoločne bytom Drienovec 488 do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Parcela číslo 980/58, orná pôda vo výmere 105 m štvorcových, evidovaná na liste vlastníctva číslo 2714, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou v prospech Štefana Üvegeša a Judity Üvegešovej, spoločne bytom Háj 78, Turne nad Bodvou do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Kúpna cena bude schvaľovaná mestským zastupiteľstvom po vypracovaní znaleckého posudku na vyššie uvedené parcely na ďalšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? 1. Dvaja. Dobre, konštatujem, že mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Ďalším bodom je návrh na schválenie konsolidovanej výročnej správy mesta. Dvaja počítame, alebo pán Köteleš hlasoval. Takže počet by mal byť 11, je to v poriadku. No preto mi ide, lebo tu je koľko, 2, 4, 6, 8. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. A ja som mal 9 a 2. Ale neodišiel? Ale nehlasoval. Nie, pán Köteleš dvakrát vyhol ruku, aj. Dobre, ospravedlňujem sa, vrátime to naspäť, aby sme potvrdili to hlasovanie. Dobre, takže predčítal som uznesenie, dám znova hlasovať, aby boli jasné počty. Kto je za predmetné uznesenie? Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť a pán Köteleš takisto? Nie, takže 9. Kto je proti? 1, 2, 3. Zdvihla ste, pani Janičová, ruku teraz? Dobre, poprosím znova. Ja neviem, akože poprosím, skúste držať tú ruku, aby to vedeli
tieto dve dámy spočítať. Kto je za? Osem. Kto je proti? Zdržal sa? Dvaja. Teraz je to 10. Takže konštatujem, že mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Neviem, možno. Takže otvoril som bod návrh na schválenie konsolidovanej výročnej správy mesta Moldava nad Bodvou. Odovzdávam slovo pani prednostke. My by sme chceli, podávame návrh na prerušenie bodu v tomto rokovaní, pretože chýba nám ešte správa auditora, čiže by sme chceli presunúť tento bod na ďalšie zasadnutie, hej, čiže pokračovať v tomto bode na ďalšom zasadnutí. Dobre, návrh je, nie je tam správa auditora, nestihli to ešte dať do poriadku do dnešného dňa, takže návrh je, nech sa páči, sú nejaké iné návrhy? Pani prednostka dala v mojom mene návrh, dobre? Nie sú iné návrhy, dobre. Tak poprosím k diskusii. Bude to v decembrovom prejednávaní, záverečná správa, dobre? Takže uzatváram diskusiu a dávam hlasovať o prerušení tohto bodu. Mestské zastupiteľstvo Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu prerušuje tento bod, alebo prerušuje návrh, bod návrh na schválenie konsolidovanej výročnej správy mesta Moldava nad Bodvou na ďalšie a prerokovať ho na ďalšom zasadnutí. Kto je za? Desať. Takže konštatujem, že mestské zastupiteľstvo prerušilo tento bod a prerokuje sa na ďalšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Máme tu ešte pozemky, ak sa nemýlim. Návrh na schválenie zámeru predaja pozemkov v Budulove z dôvodu osobitného zreteľa. Katarína Maďarová, bytom Budulov 9 04501 Moldava nad Bodvou, požiadala mesto Moldava nad Bodvou o možnosť odkúpenia nehnuteľnosti, pardon, v katastrálnom múzeu Budulov, ktorá je vo vlastníctve mesta Moldava nad Bodvou a tvorí susednú parcelu vo vlastníctve žiadateľky. Na základe geometrického plánu sa zistilo, že hranica oplotenia žiadateľky, ako aj ďalších susedov, zasahujú do vlastníctva mesta Moldava nad Bodvou. Toto oplotenie ale je už niekoľko, už veľmi staré, takže to už nie je nové, že by si ona teraz oplotila. Z tohto dôvodu dňa 11.10.2016 mesto Moldava nad Bodvou zvolalo stretnutie užívateľov dotknutých parciel a navrhlo možnosť uzatvorenia kúpnych zmluv týchto nehnuteľností. Všetci zúčastnení sa dohodli, že nehnuteľnosti odkúpia spôsobom predaja z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Osobitný zreteľ odôvodnený vlastníctvom susednej parciela, to za cenu stanovenú v zmysle znaleckého posudku. Náklady spojené s vyhotovením ďalšieho geometrického plánu znaleckého posudku, ako aj s podaním na katastri nehnuteľnosti, budú hradiť všetci dotknutí účastníci. Na základe týchto skutočností mesto Moldava nad Bodvou predkladá mestskému zastupiteľstvu na schválenie predaj nehnuteľnosti spôsobom hodným osobitného zreteľa. Stavebná komisia, neviem, ak môžeme informáciu aspoň, či to prejednala. Schválenie zámeru predaja pozemku Budulove z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Dobre. Takže ako informáciu to beriem. Vyjadrenie finančnej komisie nebolo. Pán Ikrejne, nech sa páči. Ešte ja mám vyjadrenie Budulovskej komisie. Budulovská komisia takisto doporučuje predať tieto pozemky vzhľadom spôsobom hodného osobitného zreteľa. Môžem ďalej ešte pokračovať? Áno, nech sa páči. Len na ozrejmenie, v tom čase asi pred 30 rokmi sa tam plánovala výstavba IBVčiek v tejto lokalite. Táto raz sa neuskutočnila a navyše, bohužiaľ, zamerania satelitné na určenie polohy pozemkov sú také posunuté o niekoľko metrov, že dochádza ku prekrývaniu napríklad ohradeného pozemku
súkromného s majetkom mesta. A ja by som myslel a mám dôvodné obavy, že tieto isté problémy boli spôsobené aj na Blinskej ulici, tak by som rád doporučil, aby v uznesení sme prijali predposledný odstavec, posledný riadok do bezpodielového spoluvlastníctva manželov za cenu 4 eur za meter štvorcový. Odôvodnenie som už vlastne povedal. Najprv je tu len taká maličkosť 80 metrov štvorcový. Ja som sa toto bál povedať na predošlom bode, lebo tam sa nedalo 700-800 metrov štvorcových, ale toto sú naozaj maličkosti a za to títo ľudia vôbec nemôžu, že majú svoj plot už roky dané do tejto časti zasahujú a môžeme byť len radi, že majú snahu si to v katastri vyčistiť a mať už ten právny vzťah čistý. Čiže navrhujem tých 4 eur za meter štvorcové, aby tam bolo dané do uznesenia. Ďakujem. No, Dobre, bol podaný návrh, nebudem sa vyjadrovať, bol podaný návrh. Ešte nejaký návrh. Je daný návrh mestom, že je, samozrejme bude zámer ešte, toto je len zámer, že tam bude vyhotovený znalecký posudok. Nikto nehovorí o tom, že sa to má predať za tú cenu. Len hovorím, že bude znalecký posudok, aby sme vedeli. Pán Ikrení navrhol, že aby sa tieto pozemky predali za 4 eurá ako na meter štvorcový, hej? Áno. Dobre, za 4 eurá na meter štvorcový. Tak. Neuveriteľný 1 meter od plota má mesto ešte vo vnútri záhrady pozemok 1 meter. Tak tento kúsok treba vyrovnať. Viete, čo hrozí, pán Ikrení, že ten návrh je nenáležitý ako... Vy určujete ceny pozemkov. Vy ste vytvorili precedens na Mlynskej ulici, keď dobre viem, takisto ste slúbili občanom a takisto to išlo za 4 eurá. Ja by som rád v tom pokračoval. Ešte raz, pán Ikrení, a vám to hovorím, zdôrazňujem vám to, že tam bol znalecký posudok, ktorý stanovoval 4 eurá. A ja vám to zdôrazňujem, že tam bol znalecký posudok za 4 eurá. Tak ako buďte takí láskaví, nevkladajte mi do úst, čo nie je pravdou. Tu je váš návrh, páni poslanci. Ešte nejaký návrh. Takže podľa poradia dávam hlasovať. Najprv o tom, že samozrejme nebude návrh na schválenie zámeru predaju pozemkom, nebude vyhodnotený znalecký posudok, ale že tie pozemky pôjdu za 4 eurá na meter štvorcový. Kto je za? Deväť, dobre. Okay. Kúsky tam na konci záhrady. A to sú ľudia. Kto je proti? Nikto? Zdržal sa? Traja. Dobre. Máme 12 ľudí a zase to bolo zmetočné hlasovanie. 11. Ale máme 12 ľudí, 9 a 3 je 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11 na zepa. Ale hovorím, hlasovali ste v takom pomere 9, 3. Dobre, ešte raz poprosím, kto je za. Tak 9 bolo za, jednoznačne. 8 je za. Kto je proti? Zdržal sa. Traja. Tak je to 11. Dobre, tak tento bod bude. Takže konštatujem, že ste schválili za 4 eurá na meter štvorcový. Dobre, ešte nejaké návrhy? Áno. Nie je návrh, len podanie informácie. Nech sa páči. Určite bol vypracovaný znalecký posudok na ulicu Mlynsku a
nechcem tvrdiť, ale myslím, že 4,20 vyšlo na základe znaleckého posudku za štvorcový meter. A tu na, je to v Budulove, ak si si to pán poslanec zobral na krk, že za 4 eur, možno znaleckým posudkom by vyšlo 3,90, ale už je to schválené, takže len na margo toho. Lepší vládec vrsti ako holub na streche. Ja hovorím, že málo kto vidí následky svojho konania, ale ako gratulujem. Ja na vlastné náklady si nechám spracovať znalecký posudok, aby sme vedeli potom porovnať, že koľko tam vlastne ukratili boli ľudia. No dobre, takže toto máme za sebou, pani Kr... Nemáme. Valdy, prosím ťa, povedz ten pán, čo pri kostole kúpil tie pozemky, za koľko kúpil. To, tam bola dvojciferná suma, ťa upozorňujem. Tiež bola vypracovaná, tam on si dal ten pán vypracovať znalecký posudok. Takže... Prišiel za mňou, že platí okolo 12 eur za meter štvorcový. No, na základe znaleckého posudku, ktorý dal vypracovať on. No dobre, ja že to je kostol, aha. Dobre, no máš čas, ďakujem. To je kostol. Áno, dobre, tak, ale poprosím teraz vecne, dobre? Lebo viete to, no, trafil ste. Takže vecne, ešte nejaký návrh? Ak nie, tak potom uzatváram diskusiu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie Mestské zastupiteľstvo Moldavy nad Bodou po prerokovaní materiálu. Schvaľuje zámer predaja pozemku z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Susedná parcela vo vlastníctve žiadateľa, identifikovanej na základe geometrického plánu číslo 10/2015 zo dňa 22.2.2016 s vyhotoveným geodetom Štefanom Salmášom so sídlom námestie budovateľov 2. Moldava nad Bodvou, úradne overeným inžinierkou Silviou Salajovou dňa 14.6.2016 to nasledovne, novovytvorenej parcely registra KNC číslo 386/19 zastavanej plochy o výmere 80 m2 odčlenenej od parcely registra KNC číslo 386/1 zastavanej plochy a nádvoria vo výmere 22 102 m2 evidovanej na liste vlastníctva číslo 244 katastrálnej územie Budulov, obec Moldava nad Bodvou v prospech Kataríny Maďarovej, rodenej Ritterovej, narodenej 29.5.1954 a Jana Maďara, narodeného 24.3.1949, spoločne bytom Budulov 9, Moldava nad Bodvou do bezpodielového spoluvlastníctva manželov za cenu 4 eur na meter štvorcový. Kto je za? Ešte raz poprosím, tak ťažké spočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, proti je, zdržal sa, traja, 11. Konštatujem, že Mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Návrh na schválenie konsolidovanej výročnej správy mesta Moldava nad Bodvou za rok 2015, to už sme mali, a posledný bod by mal byť... ako myslím posledný bod, schválenie zámeru, predaja pozemkov na ulici Obrancov mieru z dôvodov osobitného zreteľa. Hospodárime. Bakalár Martin Rakacký a inžinier Tibor Draškoci požiadali mesto Moldava nad Bodvou o možnosť odkúpenia nehnuteľnosti v katastrálnom území Moldava nad Bodvou na ulici Obrancov mieru, ktoré sú vo vlastníctve mesta Moldava nad Bodvou a tvoria susedné parcely vo vlastníctve žiadateľov. Mesto Moldava nad Bodvou na základe geometrického plánu zistilo, že hranice oplotenia pozemkov zasahujú do vlastníctva mesta Moldava nad Bodvou. Z tohto dôvodu dňa 11.10.2016 mesto Moldava nad Bodvou zvolalo stretnutie užívateľov dotknutých parciel a navrhlo možnosť uzatvorenia kúpnych zmluv týchto nehnuteľností. Všetci zúčastnení sa dohodli, že nehnuteľnosti odkúpia spôsobom predaja z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Osobitný zreteľ odôvodnený vlastníctvom susednej parcely, a to za cenu stanovenú v zmysle znaleckého posudku. Náklady spojené s vyhotovením znaleckého posudku, ako aj s podaním na katastri nehnuteľnosti, budú hradiť všetci účastníci alebo dotknutí účastníci. Na základe týchto skutočností mesto Moldava nad Bodvou predkladá mestskému zastupiteľstvu na schválenie predaj nehnuteľnosti spôsobom hodným osobitného zreteľa.
stavebná komisia len informáciu, či asi bola doporučená, alebo nebolo doporučené cez zapisovateľa. Komisia výstavby a dopravy prejednávala túto záležitosť a doporučuje schváliť zámer predaja pozemkov na ulici Obrancov mieru z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Ďakujem. Finančná neprerokovávala. Takže k diskusii. Čo, pani Kmeťová, dáme 4 eurá? Čo? Tam je 8 metrov štvorcových. Ja by som navrhol 2. Alebo dajme 0,50. Skúsme. Ja som za 8,50. Nejaký návrh? Nie je. Súhlasíte so znaleckým posudkom teraz, pani Kreni? Tu v tomto prípade áno. No tak ja som Budulovčan, pochopte to. Jasné, však chápeme. Dobre, takže keď nie je žiadna jediná diskusia. Viete, tu nejde o Budulovčania, tu ide o nakladania s majetkom mesta, pani Kreni. Chápete ma? Nie. Nechápete? Viete, tu ide o nakladanie s majetkom mesta, nie s... Že či, neviem, skade pochádzať. Veď som vám dal viacej od 20 centov, ako tu mi vážne ja len hovorím, že my musíme konať opatrne vo veciach, ale je to tak, jak chcete. Dobre, ešte, ak nie je, tak uzatváram diskusiu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu. Schvaľuje zámer predaja pozemkov z dôvodov hodného osobitného zreteľa susedné parcely vo vlastníctve žiadateľov, identifikovaných na základe geometrického plánu číslo 15/2015 zo dňa 12.3.2016, vyhotoveným geodetom Štefanom Salmášom so sídlom námestie budovateľov 2, Moldava nad Bodvou, úradne overený inžinierkou Silviou Salajovou dňa 2.8.2016, a to nasledovne. Novovytvorenej parcely registra KNC číslo 2094/13, vodné plochy o výmere 122 m2, odčlenenej od parcely registra KNC číslo 2094/9, vodná plocha vo výmere 588 m2, evidovanej na ELV číslo 2272 katastrálny úrad Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou a novovytvorenej parcely registra KNC číslo 1984/21, zastávané plochy o výmere 54 m2, odčlenenej od parcely registra KNC číslo 1984/18, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 416 m2, evidovanej na liste vlastníctva číslo 2272, katastrálny úrad Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou v prospech inžiniera Tibora Draškovciho, rodeného Draškovciho, narodeného 28.11.1973, bytom Severná 23 Moldava nad Bodvou, v podiele 1:1 za cenu stanovenú na základe znaleckého posudku. Novovytvorenej parcely registra KNC číslo 2094/12, vodné plochy o výmere 194 m2, odčlenenej od parcely registra KNC číslo 2094/9, vodná plocha o výmere 588 m2, evidovanej na liste vlastníctva číslo 2272, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou a novovytvorenej parcely registra KNC číslo 1984/20, zastávané plochy o výmere 8 m2, odčlenenej od parcely registra KNC číslo 1984/1818, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 416 m2, evidovanej na ELV číslo 2272 katastrálne územie Moldava nad Bodvou, obec Moldava nad Bodvou v prospech bakalár Martina Rakackého, rodeného Rakackého, narodeného 6.12.1979 a Petri Rakackej, rodenej Mikitovej, narodenej 23.11.1980, spoločne bytom námestie Ľudovita Štúra 13, Moldava nad Bodvou, do bezpodielového spoluvlastníctva manželov za cenu stanovenú na základe znaleckého posudku. Kto je za? Desať. Dobre. Takže konštatujem, že Mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Máme tu návrh na likvidáciu budovy, súpisné číslo 438, evidované na ELV číslo 3190 Jeketan. Aktuálny stav a návrh na zbúranie. Jestvojúca budova Jeketané je vo vlastníctve mesta Moldava nad Bodvou.
Budova bola v minulosti, v minulom období využívaná pre rôzne účely, neskôr sa dávala do prenájmu a do užívania rôznym organizáciám a spoločnostiam. Budova Jegetáne mala plnohodnotný charakter a plne sa využívala. Postupom času je budova ničená, rozkrádaná, poškodzovaná neprispôsobivými občanmi mesta. Najmä v posledných mesiacoch je objekt značne zničený, polovica strechy je odsudzená, elektrické káble sú povytrhávané, okná a dvere sú odsudzené, hygienické zázemie je rozbité, celé okolie a vnútro budovy je znečistené nielen smetím. Budova v minulosti už bola dvakrát opravovaná. Budova je nevyhovujúca na užívanie a jej technický stav je havarijný. Jej plnohodnota oprava si vyžaduje nemalú investíciu. Z toho dôvodu mesto Moldava nad Bodvou navrhuje zbúranie, odstránenie stavby Eketan, čo znamená, čo stavebná komisia v podstate podporuje. Ak bude tá informácia, tak potom nám ju predložte. Poprosím tú stavebnú komisiu. Táto záležitosť objektu alebo budovy Eketane bola už niekoľkokrát komisii prerokovávaná a na poslednom riadnom sedení z komisie výstavby a dopravy komisia odporúča schváliť mestskému zastupiteľstvu búranie budovy, samozrejme v súlade postupu so zákonom. Dobre. Áno. Ešte nejaký? Áno, pán Krušinský. Finančná komisia tiež prerokovala tento bod a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh na likvidáciu budovy. Ďakujem. Do diskusie. Do diskusie. Pán Keteleš. Ďakujem pekne. Jednak bola položená otázka, či majetok tejto nehnuteľnosti patrí do mestského vlastníctva. Aspoň boli aj iné názory. Zároveň by som položil túto otázku vzhľadom na to, že skoro každý deň som videl túto budovu, že kto je zodpovedný za stav mestského majetku? V tomto stave, akom je? Hej. Tako... Už nemôžeme tvrdiť, že bývalé vedenie, lebo už druhý rok. Počkajte, ono, tá budova sa nezmenila vôbec. Ukradli pol strechy, tak je. Škrydle. Strechy ešte boli. Zo zadnej strany, kde bolo oznámené v podstate, a ja, ale tam nikdy neboli okná, nikdy tam neboli dvere, stále to slúžilo ako verejná toaleta. Ako... No, asi tam boli okná takedy. Ale nie teraz, posledné dva roky určite nie. Strecha bola a tak ďalej. Tam to bolo oznámené. Že nesie, aj, ako vy zvyčajne charakterizujete alebo tvrdíte, že bývalé vedenie, ale by som dodal, že aj súčasné vedenie za tento stav. Zároveň ja osobne ľutujem, lebo aj táto časť obyvateľstva, ktorá tam býva, by to zaslúžilo nejaké kultúrnejšie podmienky. Zároveň uznávam, že takisto, že súčasný stav je taký, že iné východisko ani ja nevidím. Dobre, ďakujem. Ešte nejaký pán Ikrin? Mňa osobne mrzí, že tu není pán Gruro, lebo ako viem dobre, on to chcel odkúpiť ešte aj za starého vedenia a ako viem aj za nového, to chcel odkúpiť s tým, že by to odkúpil za 1 euro. Ušetrili by sme náklady na burancie práce. Ovšem, neviem, aká je tam cena pozemku, či tá cena pozemku není väčšia ako tých 6000 eur. Mrzí ma, že tu nie je, ale s ním sme to už prejednávali aj za starého vedenia a keď si dobre pamätám, údajne 75% tejto budovy je v rukách súkromníka. Ja ale skutočne nemám túto informáciu overenú. No, škoda, že tu pán Grulo nie je, no by nám to vysvetlil a ak dobre viem, chcel to vysvetliť tu, no ale odišiel. Neviem, či je to vysvetlené dostatočne. Ak tam čítate, je tam... My máme takúto evidenciu. Pán Ikrenia, veľmi pozorne počúvajte. Nachádzajúcej sa na pozemku parcela číslo 1087/2C, čo je náš pozemok, evidovaný na LV 2272 katastrálny úrad, čo je náš pozemok, ktorá je zvlášť zapísaná na LV 3190 so súpisným číslo 438, čiže súpisné číslo 438, či je naša budova zaradená v našom majetku. Ako
Ak máte inú informáciu, nech sa páči, je treba predložiť zmluvu, pán Ikreni, o tom, že to niekto kúpil. Dobre. Môžete ho informovať, či mám ho ja informovať? Pán poslanec, jednáme o dôvodovej správe, zámer mesta Moldavy nad Bodbou zbúrať je kachtanie a rád by som bol, keby si sa ku tomu vyjadril a akom právnom stave je tá budova a ako by si si ty predstavoval využite tieto budovy rómskou menšinou v budúcnosti. Jo, tak veľmi pekne ďakujem, pán kolega. Naozaj, keď tu vidíme, môžem ukázať pred kamerou, naozaj, ale teraz o sudca vám budem hovoriť a pravdy, nepatrí tam. Treba to zbúrať. Je tam špina, je tam rozbité, všetko treba zbúrať. Či je to majetok? No, to ešte neviem, pán primátor, naozaj, to je majetok Jeketane, Roma 70. Vy ste len tu, viete, ja sa smiel, lebo vy ste tu nebol a my sme navrhovali zbúrať. On povedal, nie, lebo vy to chcete kúpiť a vy hovoríte o tom, že to treba zbúrať. Tak ja už neviem. Teraz, ako aspoň je vidno, že nie ste dohodnutí. Nie, ešte raz. Roky to chcel kúpiť, no. Pán primátor, my sme sa dohodli, že naozaj, chcel som kúpiť, ale som si rozmýšľal, pretože ako človek, alebo človek, nemôžem si zobrať na krk toto pokia. A teraz Amare Roma nedobre stojí, viete dobre, čo sa stalo Amare Roma, lebo vy to viete najlepšie, tak čiže nemôžem to zobrať. Takže niekto ide na búračku. A majetok? Či je to majetok? Ja ešte takto, pán primátor, ja neviem, či mesto to môže robiť, pretože tento majetok nepatrí mestu. Je to podľa všetkého patrí Jeketane Roma, 75% patrí Jeketane Roma, 25% patrí iba mestu. Máte zmluvu o kúpe budovy? Nie, pán primátor, to ešte roku 2001 bolo postavené, bolo napísaný projekt, občianske združenie Jeketane Roma napísalo projekt, tam, kde spolufinancoval aj mesto Moldava, svojím 25%. No, dobre. A? Či je to vlastníctvo? Na liste vlastníctva je to u koho? Tak, ako hovorím, 75% Jeketane Roma. Nie. To, že vy ste sa podielali na nejakej výstavbe, mňa to nezaujíma. Na liste vlastníctva je to majetkom mesta. Ak by ste tam mali akékoľvek vecné bremeno, poprípade nejakú ťarchu alebo hoci čo, tak to berieme aj záložné právo. Keď Jeketane ste stavali alebo stavala nejaká občianská organizácia alebo ktokoľvek, tak mali dať záložné právo na túto budovu s tým, že v podstate ak sa to zbúra, odpredá, aby ste dostali svoje financie naspäť. Ak to tak nie je, tak je to vlastníctvom mesta a plne nakladáme s našim majetkom, takže to je o tom. My by sme nemohli predať, viete, ja neviem predať vaše auto, lebo je registrované na vaše meno, takže to tak funguje. Dobre? Ono, ten právny vzťah si budete musieť nejakou formou vy potom ako nejak asi dať do poriadku a neviem, či niektoré veci z roku 2001 už dávno nie sú premlčané, píšeme rok 2016. 17 už berú. Viete, takže ani pohľadávky a tak ďalej a tak ďalej. No, dobre, takže toľko. Určite by sme nepredávali majetok, ktorý nie je v majetku mesta. Je to na liste vlastníctva. Ja môžem pomenovať potom aj iné, napríklad budovy, ktoré vôbec nie sú zapísané na liste vlastníctva. Viete? A sú, existujú. Ja len to viem, čo viem. Dobre, takže nech sa páči. Ja len kvôli tomu, aby sa nespochybňovalo vlastníctvo, ktoré sa predáva, alebo sa ide búrať. Ešte nejaké pripomienky? Nie sú. Zatváram diskusiu. Komisie sme počuli. Mestské zastupiteľstvo, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo Moldavy nad Bodbou po prerokovaní materiálu schvaľuje odstranenie stavby Jeketane, nachádzajúce sa na pozemku parcela číslo 1087/2, C, evidovaný na LV číslo 2272, katastrálne územie Moldava nad Bodvou, ktorá je zvlášť zapísaná na LV číslo 3190 so súpisným číslom 438. Kto je za?
To znamená 11. Konštatujem, že mestské zastupiteľstvo schválilo predložený návrh. Dobre, ideme do rôzneho. Pani prednostka, informácia o možnosti regulovať negatívne vplyvy investičných aktivít na území mesta schválením VZN o miestnom poplatku za rozvoj. V zmysle platného zákona, ktorý platí od 1.11.2016, čiže zákon číslo 447/2015 o miestnom poplatku za rozvoj a o zmene doplnení niektorých zákonov, má možnosť mesto alebo obec zaviesť na základe vlastného rozhodnutia tzv. Poplatok za rozvoj. Tento zákon splnomocňuje obce, aby po 1.11.2016 mohli prijať VZN, ktorý je na svojom území stanoví a miestny poplatok za rozvoj. Tento poplatok môže byť platný najskôr od 1.1.2017. Ak sa nepríjme VZN, tohto roku môže byť prijaté na roku 2017 a zase je to platné od 1.1.2018. Toto VZN môže ustanoviť mesto pre určitú časť svojho územia alebo pre celé územie obce a takisto má v kompetencii v zmysle zákona stanoviť sadzbu poplatku. Ja som v dôvodovej správe presne uviedla, že predmetom poplatku sú iba pozemné stavby a stavby, ktorým bolo vydané platné stavebné rozhodnutie po 1.1.2017. Ak ste si pozreli zákon, zákon stanovuje poplatok od 10 až do 35 eur za každý začatý meter štvorcový u stavieb, ktoré majú viac ako 150 metrov štvorcových. Tieto poplatky, ak mesto pristúpi k tomu, že máme pripraviť takéto VZN, sa následne potom môžu použiť na rozvoj bývania alebo na rôzne komerčné účely týkajúce sa zveľaďovania majetku a tak ďalej. My sme vám pripravili celý dokument, ktorý vlastne vychádza zo zákona, čo ten poplatok za rozvoj je, aká môže byť vyrúbaná sadzba, pre aké stavby to platí a vlastne je na mestskom zastupiteľstve, aby dnes rozhodlo, že či mestský úrad má má pripraviť všeobecne záväzné nariadenie od 1.1.2017, alebo mestské zastupiteľstvo nechce prijať takéto všeobecne záväzné nariadenie. Snáď, ak ste sledovali médiá, málo miest prijalo takýto VZN. Z najväčších miest Slovenska, ak mám taký pocit, len Žilina, Trebišov, Michalovce odmietli takýto poplatok za rozvoj. Je našou povinnosťou vám to oznámiť, je to na vás, aby sme spoločne postupovali v tejto veci. Áno, len Bratislava, myslím, tam bola, ktorá, ale to sú, áno. Tiež osobne, zase len ako osobne si tiež myslím, že by sme nemali. Jedná sa len pre občanov, hovoríme, nejedná sa o rodinné domy a nejedná sa o nejakú individuálnu bytovú výstavbu alebo neviem čo, ale jedná sa o pozemné stavby, to znamená, ak by sa robili také veci ako dneska, čo sa postaví Lidl alebo budovy iného charakteru, ale hovoríme o tom, že sa to môžeme rozčleniť. Podľa mňa nie je to až natoľko nebezpečné. To je znova len hovorím môj osobný názor, aby sme to prijímali a hneď sa o tom nejak bavili. Podstatná bude prax, ale skôr nie. To je skôr brzdí rozvoj miest tam, kde je málo nedostatok práce, kde v podstate ľudia, keď sa stavia, tak sú vôbec radi, že sa stavia. Takže ono je to skôr kontraproduktívne v tých mestách a v tých dedinách, kde nie je bohatý rozvoj, v podstate ako v okolí Bratislavy, Senec a spol. Toto je môj názor. Takže to je len jedna taká informácia pre vás, že mali by sme sa aj tým nejakou formou zaoberať. Ďalšia z informácií, ktorú by sme vám chceli predostrieť, sú návrhy na udelenie mestských ocenení. Ja viem, je to stará vec, my sme dostali, ale len jeden návrh, myslím. Jeden návrh na ocenenie, čo je dosť... Ten váš. Len ten jeden návrh prišiel.
Je to dosť také ako... Len jeden návrh bol podaný v podstate. To je len informácia, aby ste o tom vedeli. Ak by som mohol, buďte taký láskaví. Skúste ešte porozmýšľať ešte na budúci týždeň do 10-14 dní ešte navrhnúť osobnosti po prípade a nejakým spôsobom sa s touto otázkou vysporiadať a my budeme radi, ak to budeme vedieť zorganizovať. Jeden človek, ktorý by mal dostať ocenenie, si myslím, také by bolo dosť nedôstojné takýmto spôsobom sa s touto vecou vysporiadať. A nech sa páči, pán Keter, chcel ste s tomu. To istého chcem som odporúčať, aby sme predĺžili túto lehotu, berme tak do 1. decembra. Týždeň. Do 1. decembra a dovtedy, keď niekto má záujem, nech odporúča osobnosti z našho života alebo z našho verejného, našho mesta na vyznamenanie. Pán Bojo, môžete pomôcť o tom na ocenenie mesta. Tak máte osobnosť. Ja si myslím, že sú. Bol ocenený pred 2 rokmi muzikant, huslista. Pán Baščur bol, áno. A ja si myslím, že je tam dosť osobností, ktorí aj dneska ešte propagujú, aj mesto propagujú v podstate, aj inde to treba pouvažovať o tých veciach. To len tak na margo. Dobre, ďalšiu informáciu, ktorú vám chceme predostrieť, je žiadosť obyvateľov ulice Debrácka, aby sa tam postavil múr. Ja hovorím, múry sa stavať nebudú, aspoň z mojej strany určite nie. To len dávam informáciu, že čo je také dôležité, čo prišlo. Ďalšia informácia je o podanej petícii na odvolanie poslanca mestského zastupiteľstva. Dúfam, že to zase nebude prišité na moje triko. Pod tú petíciu sa podpísalo 320 občanov mesta. Mesto ale vyhodnotilo tento predmet alebo tento podnet petície ako nezákonný. V podstate a preto tejto petícii nebolo možné ani vyhovieť. Ďalej ešte jednu informáciu. Samozrejme, ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva bude okolo 13. decembra. Treba, aby ste s tým rátali. Ten 13. december je nie preto, že sme si to vymysleli, ale kvôli tomu, lebo tam nám padá lehota na zmeny a doplnky územného plánu. Lebo tam bolo treba, aby to bolo vyvesené 30 dní. V podstate, ak ste si všimli, tak to visí. Sú tam všetky tie zmeny a doplnky, ktoré sme slúbili a ktoré sme aj splnili. Takže 13. decembra, alebo najskôr 13. decembra. Ďalšia vec, ktorá nás tlačí, je potom to slávnostné, v podstate pri odovzdaní, slávnostné zasadnutie pri odovzdaní cien mesta. Toto je zasadnutie. No a ešte ohľadom školy, tej cirkevnej, dneska som dostal informáciu, že pani veľvyslanky Jacin Cimbal Mušný v podstate nepríde na moje pozvanie do Moldavy. Dôvod neuviedla ohľadom jednania. Ja som ju volal, aby sme prejednali túto záležitosť. Neprišla, nechce prísť. Takže neviem ešte, ako sa vysporiadame aj s touto vecou. A ďalej, to aby ste vedeli, že jednoducho aj chcem, aby neprichádzalo k mylným informáciám. My sme pozvali zakladateľov nadácie, sme pozvali a zakladatelia nadácie nie je správna rada, nie je dozorná rada. To je veľký rozdiel. A zakladateľ ako taký neprišiel nikto ohľadom tejto záležitosti. Takže v tejto veci sme asi ďalej nepokročili a odmieta sa komunikovať, takže ako nemáme prečo potom sa vôbec tejto téme venovať. Toto je z mojej strany asi všetko. Pani prednostka ešte. Ja ešte myslím si, že ste už dostali mená zapisovateľov pre jednotlivé komisie. Ja by som vás chcela, mailom to išlo každému jednému.
Ja som prosila, čiže aj vy si to ináč. Ja som to posielala, išlo to na zastupy, na komisie. Ja by som chcela vás poprosiť, aby ste postupne odovzdali agendu a budem vás kontaktovať okolo 1. decembra 2. Pripravím zase vaše tie návrhy na dochádzku, aby sme vedeli potom odsúhlasiť aj prítomnosť na zasadnutiach mestského zastupiteľstva a zapisovateľky už pripravia dochádzku jednotlivých členov. Dobre, čiže ak náhodou naozaj niekto nedostal, lebo osobne ja som všetky maily posielala, mali ste dostať odo mňa zapisovateľov, ale ešte niekedy v priebehu minulého týždňa, takže sa ospravedlňujem, ešte raz vám prepošlem, ale vy si to aj pri komisiách mestského zastupiteľstva na našom webovom sídle, tam sú presne určení jednotliví zapisovatelia. Áno, ešte sa musíme vysporiadať s jednou vecou, lebo keď sa vrátime naspäť a sme prerušili toto rokovanie, tak návrhová komisia bola zvolená pán Šomody a pani Kmeťová, oni sú prítomní, ale za overovateľov zápisníc boli menom pán Pupala, ktorý tu není. Ja len hovorím, pán Pupala, ktorý tu není a pán Ikrini. Pán Ikrini. To znamená, že s touto vecou je potrebné sa ešte vysporiadať. Samozrejme, overovatelia zápisnice môžu byť len tí, ktorí tu boli počas celého konania tohto zasadnutia. Takže v rámci tohto rôzneho bude treba prijať ešte jedno uznesenie tým, koho poveríte v podstate overovateľom zápisnice, ktorý sa tu zúčastnil týchto dvoch dní. Dobre, toto je áno. Navrhujeme pána Koteleša. Hej, doplníme uznesenie, hej. Môže byť? No, aký návrh dáte, no, taký bude. Ako ku mne myslíte doplniť ešte jednoho? Alebo? Nemáte zapnutý mikrofón. Mám zapnutý, len som ďaleko. Dobre, takže ja som nehovoril, že musíme hneď teraz, ja neviem, ešte môžeme podiskutovať o veciach, ktoré vás trápia, po prípade do rôzneho, ak máte niečo. Ak nie je už nič, tak je, áno. Je. No, vidím, že je, takže áno. Takže ja neviem, v poradí, ako ste boli, nech sa páči. Nech sa páči. Môžem odtiaľto začať? Nie, nevadí sa, dámy, bude to také prehľadnejšie. Ja mám len jednu vec. Pán primátor, skutočne mne sa veľmi páči, že ste zaviedli túto tzv. Košielku sem. To kvitujem, ale teraz už keď trošku upadli vášne, vás chcem poprosiť, aby ste aj trvali na tom. Tí ľudia, ktorí to vypracujú, predkladajú, aby tam boli podpísaní, aby finančný dopad, aspoň ako tak, bol tam nejako naznačený, aby sa tá košielka vlastne realizovala. Ona sa nerealizuje. Chápete ma? Napríklad tu má pred sebou Liviu Bobaľovú, chudinka, bohužiaľ, ju som tu našiel, teraz som to otvoril. Není tam podpísaná. Je to zámer predaja niečoho a je tu napísané, že není žiadny finančný dopad na mesto. Neviem, čo je na tom, tak na mňa teraz pozeráte, ako keby som niečo rozprával nemožného. Jednoducho, kvitujem túto košielku a prosím vás, dbajte na to, aby táto košielka bola aj vyplňovaná podľa toho, ako ste to, s akým zámerom ste to niekedy zaviedol. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, v poradí, ako ste sa hlasili. Ja len dokončím tie procedurálne záležitosti ohľadom tohto prerušeného, teda pokračovaného prerušeného zastupiteľstva. Len k tomu, že pán Pupala na predošlom zastupiteľstve bol asi len hodinku a pol a dnes zase. Takže pripomínam len, aby to neobstalo tak potom, keď budeme vyúčtovanie robiť, že bude tam za celú dobu trvania zastupiteľstva. To je jedna vec. Aj keď sme prerušili rokovanie v bode o konsolidovanej výročnej správe mesta Moldava nad Bodvou, len jednu otázočku mám. Tu je v bode 10.6. Významné rizika a neistoty, ktorým je účtovná jednotka vystavená, napísané. Mesto k 31.12. nevedie žiaden súdny spor. Tak len jednu otázku mám. Našla som si faktúry.
zálohy za právne služby od 11.2.2015 až do 11.8.2016 v celkovej sume 13 000 eur Judr, Alena Zadáková a spol. Tak sa ešte raz pýtam, za čo sú tie poplatky alebo zálohy za právne služby, keď mesto nevedie žiaden súdny spor? Ďakujem. Dobre, až budeme mať správu auditora, potom dostanete, lebo to je není uzavretý dokument. Ďalej? No. Ale pán primátor, tak buďte chlap, tak vyjadrite sa ku tomu. Ale k čomu sa mám vyjadriť? Jednoducho, závereč, k čomu sa mám vyjadriť? Odsúhlasili sme rozpočet, Krivkal, boli tam zase finančné nezrovnalosti, presvedčili sme sa sami seba, že už sme to dlžní mestu, aby to išlo. Tak teraz aj vy trošku buďte ústretoví voči nám a povedzte nám, že za čo je platených tých 13 tisíc. Pošlite tam pána kontrolora, určite, jemu stále veríte, ja čo poviem je stále hlúposť, takže nech sa páči, poverte pána kontrolora, preverí si to a vybavená záležitosť. Pán Šomody, nech sa páči. Ako, povedzte, že vás zastupoval na ústavnom súde, ale už, ale ja už tomu aj neviem, čo povedať. Od tej právnej kancelárie, myslím si, že aj pani magistra, pán Kacvinský, alebo tam aj pochádzajú, toľkých, není žiadny súdny spor v Moldave za rok 2015, tu je napísané. My máme tu nejakých, čo jem, štyroch právnikov, právnické kancelárie, no, tak nad tým sa treba zamyslieť a keď toto dokážete vysvetliť, tak to vám poviem to. Chcete, aby sa pani magistra Kolesárová vyjadrila, že či ona je z nejakej viete, a tým pádom ste klamár a vybavená záležitosť, obyčajne. Som sa zmýlil, ale skúste páči. To vysvetliť. Toto sú už invektívy voči ľuďom. To nie sú invektívy, toto sú legitímne otázky. Ja som v júni 2015 skončila školu a 1.7. som nastúpila tu. Je akože v poriadku, len som sa zľakla, že... Hej, jasné. Ďalší, nech sa páči. Ale nechoď mi, že ďalší, tak... Pani Kreni, ešte raz, buďte taký láskavý. Ja dať interpeláciu, odpoviem vám. Dneska sa bavíme o vecných veciach rôznom. Ja odpoviem na to, na čo viem odpovedať. Na čo neviem odpovedať, nebudem odpovedať. Rozumiete ma? Alebo mi chcete prikázať, aby som vám odpovedal? No, že... Tak neprikazujte mi, buďte taký láskavý. Môžete prikazovať niekde inde, ale nie mne. Ja hovorím teraz rôznom, sa bavíme o tom, čo trápi mesto. Vás trápi, kde robila predtým pani Kolesárová? Nie, mňa trápi. Keď vás to netrápi, buďte takí láskaví. To ľudia potrebujú mňa tieto trápi. Veci. Mňa trápi, alebo... že dávame peniaze. Ešte raz, odmietam rozprávať na takéto invektívy. Nech sa páči ďalší. To je náš názor. Myslím, že neodpoviem vám na osobné invektívy. Nech sa páči ďalší. Či nie? Keď sme nemali žiadny súd. Ešte raz, nech sa páči. Predtým chodil jeden právnik na polovičný úväzok. Ešte raz, nech sa páči. Tak, ďakujem. Ďalší, nech sa páči. Oslovilo ma niekoľko obyvateľov nášho mesta, konkrétne dňa 16.11. O 21.45 mi volal občan zo Severnej 23, prečo je ohradená plocha s 5 parkovacími miestami pri Severnej ulici. Tak som povedala, že zrejme je to kvôli podzemným kontajnerom, že sme schvaľovali zámer na výstavbu kontajnerov podzemných, ale miesto vyberalo zrejme mesto, lebo sa pamätám, že ty si pani prednostka hovorila, že zrejme to bude trošičku posunuté. Pýtam sa kvôli tomu, pretože v podstate prišli obyvatelia tohto bloku alebo tohto vežiaka o 5 parkovacích miest. Pýtam sa, že či budú tieto miesta nahradené inými parkovacími miestami pre auta, lebo je to dosť veľa. A viete, o 9:30 či o 9:45, keď vám niekto volá, potom vychádzate z bytovky na druhý deň, 17. novembra, kedy bol štátny sviatok, kedy sa začali vlastne tie vykopové práce a počúvate ľudí, ako prečo práve tam a nie inde a tak ďalej. A zhodou okolností sa tam stala ešte aj v noci dopravná nehoda, jak sa otáčali, lebo vysunuli to tak, to oplotenie až do cesty, že sa tam autá nevedia zaparkovať, pretože chcú nacúvať, hej, aby si vedeli lepšie výsť.
proste tých parkovacích miest aj doteraz bolo málo, pretože možno ste mali nejaké informácie také, že parkovalo sa aj tesne pri kontajneroch, kedy ráno, keď prichádzalo auto, ktoré vezie odpad, hej, tak malo problém vlastne sa dostať ku kontajnerom, museli to nejako tam obchádzať a tam je fakticky problém s parkovaním. Dobre. Vyriešilo sa to trošičku s tým, čo sa robilo na jar tohto roku, myslím, dobre, tohto roku. Dáte nám troška strpenia. Celý projekt sa robil na základe projektovej dokumentácie, stavebnej projektovej dokumentácie, aj prístup k tým kontajnerom, aj všetko okolo toho. Stavenisko sme odovzdali sme firme, ktorá toto robí. Ja ďalej neviem, akým spôsobom. Troška strpenia. Není to tak veľa, pani poslankyňa, si myslím, že to není to doba, ktorá by tu neskutočne zaťažila celé sídlisko. Toto má byť skončené do 10 dní. Do 10 dní, až to bude uzavreté, ukončené a uvidí sa, aký priestor to vytvorí. Potom môžeme porozmýšľať o tom, čo ďalej, akým spôsobom sa tie parkové miesta dajú. Tie smetiaky aj tak svojimi stanovišťami, pred nimi sa nikdy neparkovalo, ani sa nemohlo jasné, parkovať. Toto nie, a to je presne o tom, že nie je to až tak obrovský problém, o ktorom by sme teraz, len troška strpenia, ukončí sa stavba 10-11 dní, či koľko to má byť, neviem vám presne povedať, štvrtok, ja neviem, naviac pani prednostka hovorila, že tamto podložie je nejaké zvláštne, pretože tam prišli na to, a to je v dosť veľkej hĺbke, že je to sypké, takže potrebujeme to dokončiť a keď to bude ten priestor tam uzatvorený, dokončený v podstate, tak potom môžeme ešte porozmýšľať o tom, akým spôsobom zefektívniť ešte možno tie 2-3 miesta parkovacie, aby tam vznikli nejakou inou formou. Ja som vám minule povedal, ale už sme ku koncu obdobia, už je zima. Ja som vám minule povedal, že ten pán, ktorý nám spracovával územný plán, povedal, že jednoducho na sídlisku, na tých trávnatých plochách nemusíme riešiť cez územný plán tieto veci. Len my sme sa ešte všetci, alebo vy ste sa ešte všetci nedohodli, koľko zelene zoberiete, v prospech koľkých parkovacích miest, na to návrh nebol ešte a máme cez zimu dostatok času na to porozmýšľať, ako vieme tam ešte, aby sme neporušili nejakú územnú celistvosť a v podstate aj tú zeleň, aby sme nenarušili, lebo je veľa odporcov aj voči, viete, ako tlačíte na parkovanie, my hovoríme o tom, že v každom byte sú 3-4 auta, alebo 3 auta, každý chce parkovať, je to zložitý systém, nejde to tak, že teraz my zoberieme zeleň z celého sídliska a každý bude mať parkovanie, za 2 roky bude mať každý 3 auta a už zase nebude parkovanie. Porozmýšľajme. Dobre. Nejde mi teraz momentálne o tie parkovacie miesta. Ide mi o to, aby ten človek, ktorý mi volal, dostal odpoveď. Týmto možno bude spokojný. Hej? Dobre, ďakujem no pekne. Vy nás snažíme. Ešte jednu, keď môžem. Aj to ma zastavovali obyvatelia mesta a pýtali sa ma, že prečo už asi týždeň, a není to poprvýkrát, už je to asi druhýkrát, mestská televízia vysiela tak, že je to obraz bez zvuku. Ide vysielanie mestského zastupiteľstva a nie je zvuk. Alebo seka, alebo zastaví. Alebo veľmi hučí, ale aj tak zvuk nejde, len hučí a nie je to prvýkrát. Ani minulé zastupiteľstvo sa nedalo pozerať, ani toto zastupiteľstvo sa nedá pozerať. Ide to v neskorých nočných hodinách, okolo 11. Ako o 11. ide? Áno, v noci. Áno. Ide dookola. Ide to dookola, ale hovorím, keď chcete pozerať a ja neviem, vidíte, televízia ide každý útorok o ktorej? O 16. hodine? Každý útorok o 16. hodine. Neviem, či teraz 16. je presne, ale každý útorok ide mestská televízia. To ide dookola. Tak. Ale ide o 16. Potom, či sú tam nejaké technické, ja vám poviem, ja neviem, lebo ja toto nejak... Ako, ale ja neviem, že či tam je technicky. Na to treba, viete, ono, zase sme doma. Jedna vec je, že idem po ulici a jeden občan povedal. Ten občan... Ale ešte raz, dovolte mi, aby som dohovoril, ak ktokoľvek v tomto meste má nejaký problém s tým, že niečo verejnoprávne alebo niečo verejné nie je splnené, má možnosť podať žiadosť alebo sťažnosť
a my sa s tou žiadosťou budeme zaoberať. Keď to hovoríme takouto formou, aby sme vedeli potom adresne povedať, že ja som preto povedal, že niekoľko ľudí povedalo. Viete, najlepšie je, keď ten občan povie a dostane priamu odpoveď na adresu s tým, že odstránili sme, je to oveľa rýchlejšie, áno, pani magistra hovorí. Môžem? Pardon. Pani Kreni, poprosím, už... My sme dostali mandát od našich voličov, takže keď nás oni oslovia, ja som povinná sa vás na toto pýtať a nie, že oni si musia napísať na mesto žiadosť, aby ste ich vôbec prijali. Takže... My nechceme ich prijímať, my chceme vybaviť ich sťažnosť za žiadosť. Dobre. Dobre, no tak ako, pozrieme sa. Dobre, ďalej, nech sa páči. Pán Grujo a pán... Pán primátor, ja mám také informácie, neviem, či je to pravda, sú to informácie vedľajšie, že vraj komunitný centrum na Dukelskej hrdiny je exekúcii. Je to pravda? Není to komunitné centrum, je to nami prenajatý priestor pre terénnych pracovníkov. To je veľký rozdiel. Komunitné centrum je dole a toto je pre našich pracovníkov. Máme koľko? 6 či 8? 6 terénnych pracovníkov. A tá budova, ktorá tam, ktorú sme prenajímali, v úvodzovkách hovorím, prenajímali, tak jednoducho dneska ju predali. Neviem, ešte vlastník sa neozval. Vlastník, ten, ktorý v podstate bol, ktorý tu kúpil tú budovu, ozvali sa s tým, že oni to kúpili, boli u mňa v kancelárii a im hovorím, ale musíte prísť s listom vlastníctva a potom ako chcete naložiť, lebo oni to kúpili aj s nájomnou zmluvou, viete, pán Grujo. Aj s tou nájomnou zmluvou, ktorú my tam máme. To znamená, on kúpil budovu aj s nejakým vecným bremenom. A my teraz, až bude mať list vlastníctva a to vecné bremeno bude vykázané na tom liste vlastníctva, tak potom s nimi môžeme začať jednať, že čo bude ďalej. Teraz vám neviem povedať, lebo zatiaľ sa nikto nepreukázal, že je tam nejaký nový vlastník. Dobre? Ale kto oni, pán primátor? Ja teraz som nechal. Oni. Kto sú tí ľudia? Ale ja neviem ešte. Ja, vy neviete ešte. Na liste vlastníctva, takto, bolo to predávané formou exekúcie, neviem kde, a fakt neviem kde. Lebo to by som musel niekde pozrieť sa, že ktorá informácia, kde, na jakom úrade. Prišli sa nejakí páni spýtať, že oni sú vlastníkmi, ja som im povedal, budete, až budete na liste vlastníctva, vtedy sa budeme o tomto baviť. Dobre? To je jedna vec. Takže ak bude, no tak. Ďalšia vec. Mám vedomosti aj o tom, že ste prenajali bývalý komunitný centrum na Budulovskej ulici. A neviem, či to bolo správne, alebo v súlade s niečím, či ako sám mesto môže prenájať budovy bez toho, aby zastupiteľstvo do toho nejakým spôsobom... Preto sa mi nepáči, zás nejdeme do takých detailov, čo sa stalo. Nebudem vysvetľovať, že čo, ale veľmi dobre viete, že tam... Napríklad zasahovala polícia a zas toto chcú tam robiť. Priamo tam hrať, spievať, malé deti do noci. Nie je to správne, pán primát. Nie preto, že by som sa hneval na Romov, nie. To je moja životnosť, romská komunita. Ale nedajme takým ľuďom také priestory, aby tam robili také nesprávne veci. Ja s tým by som nesúhlasil, ale keď je vo vašom právomoci, že môžete dať tú komunity centrum, nebudem hovoriť nič, ale keď je právomoci zastupiteľstva, skúsme, aby rozhodoval zastupiteľstvo, či zaslúžia, alebo nezaslúžia tí, ktorí tam momentálne sú, ten bývalý komunitný centrum. Dá sa, ešte dovolte mi, pán primátor, ten bývalý komunitný centrum dalo by sa využívať iným spôsobom, ako jedna organizácia tam by bola, ale dá sa aj iným spôsobom. Nebudem o tom hovoriť, ale keď ma prijmete, hoci kedy prídem a vám poviem, čo ja chcem, čo by dobre bolo pre rómsku národnosť tam v tých budovách, respektíve tých budoch.
Dobre. Prvá vec je, že to nie sú budovy, ale to je kontajner. No. To nie je budova, to nemá tak. Základ, to je kontajner. To je vec, ktorú zoberiete. Teraz neriešime kontajnery, aj toto v pravomoci mesta je prenajať, kontajner v podstate, ale len na krátku dobu. S tým, že tam s tým bude aj tak problém, lebo to je len dočasné, to je tiež nejaká organizácia, to je to divadlo, čo chodili hrávať do Bratislavy, to tie decká, to ETPčko. Tam je viacej takých problémov. Niekto odovzdal kontajner takisto niekomu a ten niekto zobral kontajner a odniesol ho do osady a postavil ho tam. A tí ľudia v tom kontajneri žijú. Ten, ktorý to odovzdal, ten, ktorý to tam poslal, viete, vznikajú tak čierne stavby, takže ono, o tých kontajneroch sa potom budeme baviť, ale už tento rok asi nie, na budúci rok sa budeme baviť a všetko to, viete, tam sa postavili sa tam budovy, obchodíky v úvodzovkách, čierne stavby sú tam postavené. My už to začíname evidovať, čo sa tam všetko deje, a príde čas a budeme to musieť riešiť. Ja nehovorím, že toto je riešenie, o ktorom my sme, ale je to tam veľmi zložité, chaotické a každý si tam robí, čo chce. Tento kontajner, ktorý bol daný do užívania len tomu divadlu, ktoré v podstate robí toto, tá pani, jak sa volá ZTP, tá pani? Nie, tá no. Z Bratislavy, tá pani. Nie, to je... Mačáková? To divadlo, ktoré máme, no to je jedno, neviem, a oni teraz boli zase reprezentovať. Išli len o to, aby mali kde cvičiť, nič viac. Ja vám poviem, dačo, pán primát, od roku 2006, keď tu vstúpila ETP Slovensko, áno. Odtedy rómska komunita spadla dole až na dno. Čiže ja si vyžiadam, keď druhýkrát, alebo inokedy bude takéto veci, skúste sa pýtať, ja som poslanec, napriek tomu, že tá petícia je tam a podpísali sa 320 ľudí, ale mám aj informácie od ľudí, že sú tam podvodnícke podpísané, že nepriamo oni podpísali, ale chcem vám hovoriť, ešte 950 Romov stojí za mnou. Čiže treba to takto zbrať, hej? Čiže väčšina Romov stojí za mnou, pán primátor. A ja jediný viem, že čo chcem od Romov. Ja vám poviem dačo, aby počula aj celá komunita. Ja som tam vyrastal, dostal som tu, kde som. Robím to, čo robím, za pomoci iných. A viem, že sa dá, pán primátor. Nechajte ma pracovať a nerobte také dačo, že zavoláte si mladých ľudí, hore napríklad jak toho Karčiho, a mu vypíšete, ja, toto je informácia, čo on mi potvrdil, pán primátor, môžem vám hovoriť, že ste ho zavolali a v tú petíciu ste vypísali, neviem, či je to pravda, ale pán primátor, ja som spravodlivý a priamy, poviem, že ste ho zavolali a tú petíciu ste písali vy. Ja sa čudujem, pán primátor, ako právnik, že ste mu dovolili tú petíciu spustiť, pretože poslanca není dôvod, není zákon na odvolanie. Prečítam vám to znova, dobre? Prečítam vám to znova, pán Gruhe. A už fakt mi už... No ale dobre, pán primátor... Ľudia Boží... Dajte mi už pokoj. Dobre, znova, pán Grujo, počúvajte sem. Informácia o podanej petícii na odvolanie poslanca mestského zastupiteľstva. Pod petíciu sa podpísalo 320 občanov mesta Moldavanova. Mesto vyhodnotilo predmet petície ako nezákonný. A preto tejto petícii nebolo možné vyhotoviť. Vy si myslíte, že ja vyhotovím petíciu, ktorá je potom nezákonná? Pán Grujo. Ja vám verím. Jasné. Áno. Ja vám verím, pán. Áno. Ešte to aj spravím. To je presne o tom, jasne, samozrejme, takže poprosím, informácie sú jedna vec a druhá vec je to, čo sa deje v podstate a vy všetko len jedna baba niekde niečo povedala a poviete mi to, tak ako minule o Rómoch, ktorí prichádzajú, neviem, skade z nejakého Mašličkova, jednoducho podobné informácie, ja vás chápem, rozumiem tomu, ale pre mňa je dôležité, že na Bartelošovej bolo prihlásených 96 ľudí na dvoch vchodoch. Pre mňa je toto dôležité. A že kde sa oni potom budú hlásiť, pán Grujo? Som zvedavý, kde sa títo ľudia budú potom hlásiť. U koho? Lebo mesto na základe nových nájomných zmluv určite nedá trvalé bydlisko. Nemôže, pretože byt je
dvojizbový a tam nemôže žiť 20 ľudí, alebo 30 ľudí. Nejdaj. Toto riešte. Súhlasím s vami, pán Brý, treba riešiť toto. Jasne treba riešiť. Treba hľadať možnosti, treba pomáhať, keď vieme pomáhať. Skúsme takýmto smerom. Pán primátor, tedy naozaj bude všetko OK a všetko dobre. Nic zle vám nechcem hovoriť, pán primátor, ja len počúvam, aj to, o čo sa týka mašličko, ja som to počul. A nerád by som bol, pán primátor, že by tu prišli ešte z Luníka 9. Však ja len chcem hovoriť, alebo vysvetliť, že je tu problém aj s našimi Romami. A hoci, ktorý poslanec, alebo hoci to bude hovoriť o tom, že sú tu Romovia zvonka, nie je to pravda. To sú naši Romovia. My máme tu 2000 romských obyvateľov. A viac menej sú tam tie, ako vy nazývate, neprispôsobiví. Treba tu sa zamerať, pán primátor, a vyzývam aj pána Krušinského k tomu, aby aj on sa zaoberal s tým. A možno, že aj každý jeden poslanec by mal sa zaoberať s týmto, pán primátor. Naozaj treba, poďme a ideme riešiť biedu, chudobu a problém. Dobre, ale takto, aby sme si nezamienili sociálny systém s mestom, dobre? Lenže vy ste primátor každému, či už je sociálneho alebo charakteru. Máme povedať, koľko Romov zamestnávame, pán? No. Viete, koľko Romov zamestnávame? A nie jedného. Tak som veľmi rád, pán primátor. No. Tak, jedna vec, druhá vec je, ja, viete, už by bolo fakt na čase, až by Rómska komisia zasadla reálne a odporúčila, vy ako znali problematiky, odporúčila niečo, ako to riešiť. Ja som od Rómskej komisie nedostal nič. Nič. Dneska mám ja tiež informáciu a tiež jedna baba povedala, člen Rómskej komisie prišiel, podpísal sa a odišiel. Na čo vám je taký člen, mi povedzte? Na to, aby bol niekto uznášania schopný a že kvázi, že tam mal podpis? No však práve, ja sa pýtam. Viete, takže ono to je na tom, aký podiel máme na tej práci. Ja nehovorím o sebe, ale o komisii, viete. Z tej komisie by fakticky malo vzísť niečo. A druhá vec je, ak vám, viete, tá sila tej komisie je vo vás. Keď tá komisia niečo doporučí a budete sa medzi sebou rešpektovať, tak v podstate potom nebude problém, že finančná komisia odporučí a mestské zastupiteľstvo povie, že nie. Potom, keď Rómska komisia niečo povie, potom aj vy by ste mali povedať, že áno. Lenže to tu u nás nefunguje takýmto spôsobom. Minule sme riešili sociálnu oblasť, celá komisia, odborníci povedali áno a poslanci povedali nie. Ono to je presne o tom, akým spôsobom sa tu robí politika mesta. Neviem, kto koho zastupuje. Až to bude rešpektovať medzi sebou, ja vykonám vašu vôľu. Len dajte mi niečo. Dajte mi niečo. Pán primátor, hlava stále smrdí od hlavy, ak dobre si pamätám. Vy ste tu na primátor, aj vyriešte. Nemali sme zapisovateľku, preto sme nezasadli. Ale sme nevydržali, museli sme zasadnúť. Čiže pán zapisovateľ... Môžete to ja vysvetliť? Prosím. Som veľmi rád, pán primátor, dajte mi slovo. Veľmi rád to vysvetlím. Dnes sa mi dostal do rúk zaujímavý materiál. Boli tam také osobnosti ako pán Krušinský. Napísal tam na finančnú komisiu, že bolo zasadnutie finančnej komisie, ale vzhľadom k tomu, že neprišli ľudia, tak schválený bol program, všetko, tuto mám ten papier u seba a ma to prekvapuje, že toto sa berie ako zasadnutie finančnej komisie, kde by som to ani veľmi neočakával, že sa urobí zápis. U nás sme mali obdobný problém, len problém bol v tom, že istý pán je vypísaný, aspoň tak mi to vysvetlil, komisia bola od 4. a on mal vychádzku od 3. do 4. Takže sa tam mohol zúčastniť len na tú pol hodinu prakticky pred začatím komisie. Musel odísť preč. Ale boli sme tam teoreticky, ako hovorí pani prednostka, uznášania schopní určitú dobu, takže sme si odsúhlasili program. Neprijali sme žiadne uznesenie, ale bolo tam asi 6 alebo 8, zasadli sme v tábore. Ja som robil zapisovateľa, pretože pani
Pani prednostka to spravila s pani zapisovateľkou, že ešte nebola menovaná, tak som to iniciatívne zobral ja za seba, aby už nebolo na Rómsku komisiu, že nezasadá. Snažili sme sa zasadnúť, zasadli sme. Teraz, boli tam, sú tam vážne veci, teraz už pokračujem, ale len dva problémy poviem, dúfam, že bude s tým súhlasiť. Ide zima a s touto zimou sa vystupňujú sociálne zlé pomery v tejto osade. A to je zima a voda. Ľudia alebo občania silno atakovali našu komisiu s tým, aby sme prijali uznesenie, že na jednu rodinu im donesieme na zabezpečenie na preklenutie zimné obdobie jeden kubík dreva. Rýchlo to prepočítam, tam je asi 96 rodín, krát jeden kubík dreva, krát cena je koľko, nie je to vysoká cena. Mesto by to tam mohlo zrealizovať, ja neviem, ja to nechávam na vás, pán primátor, alebo na poslancov. Tiež nie som za to, aby sme roznášali drevo, ale tento problém tam je, a keď im drevo nedáme, budú chodiť bodvu na Budulov a údolie bodvy, alebo tok rieky bodvy budú vyrúbávať od stromov a už dneska sú už vyzbrojení technikom, majú štýlky, takže tých stromov padne viac každý rok. Takže snáď by bolo za úvahy toto tam nejako vyriešiť túto zimu. A druhá, čo vehementne požadovali, bolo to, že nakoľko je zima a to čerpadlo, ktoré tam je, sa musí odstaviť z technických dôvodov, zamrznie a popraska. Takže teraz tam ide tá voda, lebo sa oteplilo trošku, keď mám dobré informácie. Ale o mesiac určite bude to zatvorené. A padol tam návrh od jednoho Róma, keď dobre hovorím, že požadovali by 10 litrov vody na jednu rodinu, aspoň na pitie. Keby sme to prepočítali, tak ja neviem, ako je to technicky možné zabezpečiť tam nejakú cisternu, ktorá by tam s tou vodou, aby tam nezmrzla, ja neviem. Ale tieto dva problémy sme tam vytipovali, bolo viacej problémov, ale tieto už sme nevládali riešiť. A ja by som odovzdal slovo pánovi Grulovi, že či je to takto. Čiže zasadla Rómska komisia, bola snaha aj odo mňa, aj od neho, aj odo mňa. A ešte na margo tej pani je iniciatívna, tá zapisovateľka bude robiť zápis, len nemala umožnené to robiť, že neprebrala túto funkciu, ale kľudne mohla robiť zápis. No a iniciatíva, vy prosím sa aj ako člen Rómskej komisie, že nezasadáme. Snažíme sa zasadnúť, no ale tie problémy. Dobre, ja tu len tak počítam, lebo len počítam, toto je problém. Nie vaše komisie, lebo to ma netrápi, je to váš orgán, ale toto je problém. Len si zoberte, jedna cisterna vody je 400 eur. Každý deň jedna cisterna vody, krát 10 dní to je 4000, krát 30 dní to je 12 tisíc eur na mesiac, 12 tisíc, na 3-4 mesiace to máme do 50 tisíc eur. Pani Kreni, ak dáte návrh, aby sme zaplatili vodu 50 tisíc eur na prezimovanie takýmto spôsobom, na náklady mesta, ako treba to vydiskutovať, dobre? 50 tisíc, pani Kreni. A z tej rómskej, viete, tu nejde o to, či tam niekto s niekým bol, ale aký je výsledok z tej rómskej komisie? Žiaden. Žiaden výstup tam nie je. Práve v týchto veciach žiaden výstup nie je. Len dajte, ale ako a z akých peňazí a akou formou, to nikto nerieši. Doteraz sme tam mali vodu, máme tam dlhy, už dneska zase v niekoľkých desiatkách tisíc eur máme dlhy za vodu v podstate v osade. A my to musíme nejakou formou riešiť. Toto je vecou Rómskej komisie. A už to nechcem riešiť, len nehnevajte sa. Ako fakticky, ja som nechcel o tom, či vy sedíte, alebo nesedíte. Pán Krušinský sa hlásil najprv. Poprosím, pán Krušinský najprv a potom ešte pán Grujo. Pán Grujo. Viete, pán primátor, ale nehnevajte sa teraz. Ste preháňali s tými 50 tisícami eurami. Naozaj ste preháňali, nie je to tak, pretože toľko nestojí. Za 10 rokov je tam dlžoba 30 tisíc a vy hovoríte mesiac 50 tisíc, nie je to pravda. Keď ako pani hovorí po cisterne, pán. Pani Kreničo hovorí 10 litrov vody, aby mohli tieto deti, vy ešte neviete, čo sa stalo, čo je tam. 95% detí a tamojší obyvateľia
No, už aj nebudem, nechcem o tom rozprávať, pretože mne také dačo ide do plaču, pán primátor. Nemusíme dať, poďme rešiť. Dajte nejakú alternatívu, dáme im prácu. Poďte robiť a starajte sa. Ale keď nedostávajú peniaze, pán primátor, dostávajú 60 eur, skúste rozmýšľať. Za 60 eur nedá ani dobre obedovať, pán primátor. 60 eur dostávajú. Skúsme, tak ako som vám naznačil, v minulosti Komisia pre romské problematiky dal som návrh, poďme, vytvorme nejakú pracovnú, ako vám presne hovoriť, aby tá komunita mohla pracovať. Dobre, myslíte, že tie, toľko, myslíte, že tie dávky sú iné u majority obyvateľstva? Viete, to ja neviem, ja som sa nezaoberal s tým, koľko dostáva aj majorita. Lebo potom správame komisiu aj pre majoritu. Nie, že by ma nezaujímalo, pán primátor, zaujímam aj tá komunita, ale ja stále sa zaujím o Romov. A to viem, že dostávajú 60 eur a sú viac menej 20% mladých Romov, čo nemali na občiansky, na vybavovanie občianskeho preukazu a z tohto dôvodu ani nedostávajú aj tých 60 eur. Dobre, vrátim sa zase naspäť. Chcete po meste, aby sme riešili štátnu politiku? Ja toto riešiť nebudem v žiadnom prípade, ale znova opakujem, ak dáte peniaze, nech sa páči. Ale aby sme už nerozširovali túto tému, pán Krušinský... Tak čo sme vyriešili? Ani nič nechceme riešiť, pán Ikrejni. Nech sa páči, riešiť. Pán Krušinský. A ešte toľko, pán primátor, skočím vám do reči. Prečo potom ostatní majú? Koľko platíte za elektrinu a za vodu? Čo sú teraz momentálne tí ľudia v bývalom komunitnom centre? Dennodenne tam hrajú. Skandiaľ majú elektriku? Kto platí tú elektriku? Kto platí tú vodu? Na to máme peniaze. Na moment, takých ľudí. Pán Grujo, nemýlte si zamestnancov úradu z... Ale ja nie to hovorím. Bývalý komunitný centrum. Tam, kde ste im dali tú... Tam máme presne, poviem vám. 271, neplatia. 271 eur majú, je zverejnená nájomná zmluva mesačne. 271 eur. Platia, neplatia. Nebude platiť, nebude nájom. Nech sa páči, pán Krušinský. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem pekne za slovo. Chcel som reagovať, ale nechcel som o tomto. Bol som priamo obvinený. Takže ja poprosím, nie od teba. Pánom Ikrejním, ja poprosím pána Ikrejního, aby prečítal tú zápisnicu, aby ste už verili. Keď vy prečítajte, dúfam, že sám sebe budete veriť. Prečítajte mi tú zápisnicu, ktorú ste dostali do 16. zasadnutia. Keď ju nájdem, ja vám ju donesiem. Veľmi rád. A už ju mám. Už ju mám, ďakujem. To je ona, hej. No, požiadal ma, môžem, pán primátor? Takto, rokujeme strašne dlho, ja sa ospravedlňujem. Technik hovorí, že karty sú plné v podstate v kamerách, takže pre objektívnosť budeme musieť prerušiť konanie, dať prestavku, aspoň 5 minút. Stačí 5 minút? Dobre, nové karty potrebuje, takže musíme prerušiť, aby to bolo objektívne všetko. Dobre, prerušiť na... až kým nám nepovedia, že majú možnosť pokračovania záznamu. Dobre? Poprosím, ďakujem pekne. Takže chvíľka prestávky. Áno, môžeme? Takže máme 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sme uznášania schopní. Ja len nechcem krátiť, ak sa rozhodnete, že to bude dlhšie, nech sa páči, ale máme zhruba 15, maximálne 20 minút ešte na tie karty. Technicky viacej nie sú schopní teraz zabezpečiť. Takže pán Krušinský, si myslím, bol pred svojim príhovorom alebo príspevkom. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Takže ja by som chcel, aby pán Ikrejni, keďže ma priamo obvinil, aby prečítal tú zápisnicu, aby sám sebe už veril. Môžem? Paralela medzi zápisnicou finančnej a romskej komisii je v tom, že... Ešte raz, pán Ikrejni. Poprosím vás, aby ste prečítali tú zápisnicu zo 16. zasadnutia finančnej komisie, lebo ste ma priamo obvinili, že tam je niečo iné napísané, ako sme tam niečo riešili. Ja vás poprosím, aby ste to prečítali.
Robi, neviem, keď sme si povíkali, ale ja to mám to... Imro, prečítaj to potom, tak mi to jedno. Ďakujem. Ja ti to prečítam, tak prečítať to nebudem. Ja ti len poviem, čo som ja... Nie, poprosím ťa, páni Krenie. Ja mám slovo, neprosím, ja to vysvetlím. Prítomní na finančnej komisii boli traja ľudia. U nás boli štyria. Štyria ľudia u nás boli. My sme aspoň urobili to, že sme ten program, ktorý je, a sme si schválili a dúfajú, že mi volali, že prídu ďalší, sme čakali. Čiže u vás ste boli traja. Pane Krenie, ja som nežiadal o to, aby ste vysvetlili veci. S otvorením, návrh na 9. zmenu aj so záverom. Áno, čítam tu otvorenie, inžinier Krušinský otvoril, konštatoval, komisia nie je uznášania schopná, bodka, koniec. Obvinil ťa pán primátor, že si nezvolal. Neobvinil, lebo si ju zvolal. Takisto aj ja si vyprosím, neobvinujte Grula, že nezvolal. Zvolal, len neprišli, takisto neprišli ako na tvoju, takisto neprišli aj na našu. Len toto som chcel tým povedať. Nie. Nie, ja nie toto namietam. Ja namietam to, že ste ma priamo obvinili z toho, že na finančnej komisii rozhodlo niečo iné. Ja vám to prečítam. Inžinier Norbert Krušinský, predseda finančnej komisie, skonštatoval, že z 8 plus predseda pozvaných členov sú prítomní dvaja členovia, 5 členovia sú ospravedlnení, jeden člen sa nevyjadril, náhodou pani Kréne. A komisia nie je uznášania schopná. Predseda komisie rozpustil zasadnutie finančnej komisie. Vy ste ma priamo obvinili, že my sme niečo odsúhlasovali na finančnej komisii. Ja som nie. Pozri si potom záznam. Druhá vec. Pozriem si ho. Neobvinil som ťa. Ja som len povedal, že aj ty mal problémy s komisiou, aj zvolal si ju. Pani Kréni, druhá vec. Môžem ešte dokončiť svoju myšlienku. Druhá vec je, mám vedomie o tom, že na mestský úrad bolo doručený e-mail, kde ste vy boli tiež spomenutí a nie komisiu nezvolal Rómsku pán Grujo, ale ste obvolali ľudí vy. Áno. Takže zase ste klamali. No. Poprosím, ďalšiu vec. V tom e-maili sa hovorilo, neviem, či to bolo v stredu, neviem, ak to bolo. Deň pred komisiou, po obede o 15.30 sa volali členovi komisie, že na druhý deň o 16.00 je komisia. Vy ste volali. Ja vás žiadam pána Gruja, aby sa schopil, aby tú rómsku komisiu nejak zobral vážne. Aby nebolo to, neviem, akým právom pán Ikrenie zvolával komisiu. No, nemôžete, počkajte. No, vysvetlí to. Poprosím. Ja to vysvetlím. Pán Gruľo prišiel ku mne do bytu, súkromne. Pani Kréňa, som ešte neskončil. Tak potom neobvinuj ma tu z 5-6 vecí a potom mi pán primátor nedá slovo. A tak to bude vyzerať, že som to nebol. Sadol si sem Môžem ku dokončiť. Mne. Imro, máš mobilné čísla, lebo bohužiaľ nemá na limit. Tak som zavolal jedno, druhé, tretie, on sedia. Každému som povedal túto vetu na začiatku. Vedľa mňa sedí Grulo, pozývam ťa v jeho mene na rómsku komisiu. Dobre, môžeš prísť? Dobre. Všetko bolo dobre. Na konci aj pani zapisovateľka súhlasila, dobre, všetko bude dobre, zajtra o tejto dobe bude u mňa, zabezpečím priestory, všetko dobre. Povedala to a Grulo bol vedľa mňa. O hodinu si mi volala ty, že pani prezidentka ti kázala, že nemám brať ako do úvahy vyjadrenie zapisovateľky, lebo ešte neprezala zapisovateľstvo. Hovorím Grulovi, neboj sa, není problém, my môžeme si robiť sami zapisovanie, kvôli tomu nezrušíme toto zvolanie a Rómska komisia bude. Niekto veľmi iniciatívny zavolal týchto ostatných, nerobte Rómsku komisiu, lebo Ikrení ju nemá čo zvolávať. Zvolávali ju Grulo, len on vedľa mňa sedel, nemal mobil, z môjho mobilu sme volali. Takže ešte raz. Ja vás vyzývam, aj pána predsedu Rómskej komisie, je to najdôležitejšia komisia v Moldave. Sa zobuďte, všetci. Aj pán Grujo, aj pán Ikrení. Je to najdôležitejšia komisia v Moldave a periete to tak... Myslím, že si dostal rozum, ale si nedostal rozum ešte stále. Pán Ikrení, ja sa snažím, aby tá Rómska komisia fungovala. Vieš, ale takto. Mňa mrzí to, že si není predseda Rómskej komisie a že ťa nahradil Gruľo a takto mrzí a sa mu mstíš za to. Nie. Áno. Malú. Ako, to pán Kréňa, neviem, no to jedno, nebudem už to, k tomu nič povedať, nechcem o tom nič povedať, ale poviem len toľko. Zvolávať komisiu deň predtým, o 3:30 a na druhý deň komisia je voči tým členom nehoráznosť. Každý ten člen má robotu. Každý člen má robotu, chodí do roboty. A keď niekto nepríde, není to kvôli tomu, že nechce prísť. Poprosím vás.
Ja neviem, či to aj v zásadách je v tej komisii, a keď nie, tak to navrhnem. Aby pozvánka na komisiu bola minimálne 3 dní pred konaním komisie. Okrem Ota Horváta každý prislúbil, že príde. Oto Horvát cestoval niekde na západné Slovensko. Všetci ostatní povedali, že prídu. Ani toto nie je pravda. Ďakujem. Počkaj. Ešte pán Šomody sa hlási a potom pán Grujo. Počkaj, nezabudne, ďakujem. Ja mám s tými komisiami iný problém. Bohužiaľ v poslednom čase nie sú uznášania schopné. Niektorí ľudia, pokiaľ viem, neboli v tvojej komisii napríklad pol roka. Neviem, či to je pravda. Niektorí sa zamyslí na to. 3-4 krát za sebou určite neboli. Tak, no, určite, Norby. Si spomne. Je pravda, pani Petrašová nebola, to je pravda. No, hej, teraz, ale niektorí vôbec. Vo všetkých komisiách sú problémy. Za chvíľu nebude uznášania schopnosti ani jedna komisia. Ale ja nehovorím o uznášania schopnosti. Ale Kubo. Nad tým sa hlavne zamyslíme. Nie. Nad tým sa máme, že prečo tí ľudia tam nechcú ísť. No, nie. A nie také, nie. Aby ľudia chodili, ale aby ja hovorím nás, o podstate, lebo väčšina ja ľudí nás chváľ už nejde. No, ja ďakujem. Hovorím o podstate toho, aby tá komisia bola zvolená normálne. No. Normálne. Môže? Aby to začalo fungovať normálne. A Rómska komisia je jedna z najdôležitejších v Moldave. Nech ju pán Grujo vedie. Nech ju vedie. Ja mu rád pomôžem, keď ma usloví. Sú tam členovia, aj Rómovia, aj nerómovia. Ale toto je nedôstojné, ako vy sa správate s tým členom, že mu zavoláte, že máš čas, nemáš čas, poď. Toto ja namietam. Môžem, Norby? Nech sa páči. Norby, ja nechcem sa s tebou vadiť s nikým, vôbec nie, ale chceli sme len preto, pretože Rómovia boli vonku, deti boli vonku a na základe toho boli vysťahované a na základe toho my sme chceli riešiť tento problém. Lenže neprišli a keď je niečo také, že vonku zmrzne decko a nebudeme riešiť, ja sa spýtam, členovia komisii pre koho majú slúžiť? Nie pre občanov Moldavy, nie pre občanov Bratislava alebo Košice, občanom Moldavy. Keď je potrebné za hodinu, tak za hodinu by mal byť tam, Norby. A len preto sme chceli tú komisiu zvolávať, ináč by sme nevolali len. Dobre, ďakujem pekne. Ešte nejaké vecné pripomienky do rôzneho? Áno, pán Doboš sa hlásil dávnejšie. Len v krátkosti sme aj rozprávali o tom. Na Dome smútku ešte stále nefunguje vonkajšie ozvučenie. Nie je to dôstojné, keď je nejaký pohreb v sladnom okolnosti. V poslednej dobe dosť veľa pohrebov bolo v Moldave. Ja som to na to aj upozorňoval tam, ale do dneska není, vôbec není tam vonkajšie ozvučenie. Je to maličkosť, ale treba to riešiť. Asi aj dôležitá. Ja som opomenul túto záležitosť. Ale už dneska dúfam, že pani prednostka, ináč je to v nájme, takže aj tá služba, ktorá je tam poskytovaná cez toho nájomníka, by mala byť kvalitnejšia, ale dám na to. Ja hneď zajtra to. Dobre, hneď zajtra. Ak samozrejme nebude problém, že tam to ozvučenie kúpime a nebudete o tom, ako rozpočtové opatrenie nebude. Ale spravíme to. Dobre, ešte nejaké vecné? Ak nie, dobre, tak potom pristúpime k tej veci, k tej záležitosti, ktorú je potrebné ešte dotiahnuť a to je doplniť v podstate overovateľa zápisnice. Poprosím, ak by ste dali návrh na doplnenie overovateľa zápisnice na miesto pána Pupalu. Pán inžinier Köteleš a zostal by pán Ikrejni. Áno, dobre. Ak nie sú iné pripomienky, poprosím, hlasujme, kto je za, aby overovateľe zápisnice boli zmenené takouto formou. Doplnený. Dobre, ďakujem pekne. Áno, všetci jednohlasne. Môžem povedať počet hlasov, koľko? 11. Dobre, jednohlasne 11, takže bol schválený tento návrh. Dobre, pristúpime k bodu 5 a ten je záver. Ak dovolíte, odovzdám slovo teraz členom návrhovej komisie. Pripomínam pán Šomody a pani Kmeťová, aby potvrdili zákonnosť a správnosť schválených uznesení, ktoré boli prijaté na 24. zasadnutí Mestského zastupiteľstva Moldavy nad Bodvou. Potvrdzujem správnosť a zákonnosť
schválených uznesení. Schválených uznesení. Ďakujem. Ďakujem. Dobre. Takže tým pádom sme v podstate rokovanie 24. zasadnutia mestského zastupiteľstva skončili. Ja len znova upozorňujem na ten termín 13. decembra. Poprosím, ak je to možné, skúste sa orientovať, aby sme sa zišli, lebo fakticky už mesto neznesie ďalší odklad. Ja poďakujem vám aj všetkým prítomným buď tu, alebo za obrazovkami. A prajem príjemný večer. Všetko dobré.